Pekný hokejový podvečer všetkým divákom TV Tip Sport. Dnes budeme spolu sledovať súboj lídra ligovej tabulky s Detvou, ktorá aktuálne ťahá čiernu sériu 4 prehier v rade za sebou. Uvidíme, či teda sa dnes podarí detvianským medveďom pochutnať si na popradských kamzíkoch. Bude to určite zaujímavý zápas a máme pred sebou veľmi napínavé 3 tretiny. Poprad si nemôže dovoliť zaváhanie, pretože pred druhou Nitrou má náskok len vďaka lepšiemu skóre. Naopak, Detva sa postupne prepadla zo 4. priečky až na 8. a naposledy zvíťazila 15. novembra nad Duklou Trenčín 4-1. Odtedy Detvania prehrali postupne s Nitrou, Slovanom Bratislava, Banskou Bystricou a naposledy aj v piatok s Michalovcami, takže určite Detvania budú chcieť túto sériu pretrhnúť. Naopak, Popradčania natiahli svoju bodovú sériu už na 12 duelov, čo je naozaj teda veľmi pekná štatistika. Pozrime sa do tabulky, ktorá hovorí jasnou rečou. Poprad je dnes favoritom. V 13 zápasoch nazbieral 31 bodov a o skóre pred Nitrou je teda na čele súťaže. Detva doteraz odohrala 14 duelov, má na konte 20 bodov a aktuálne jej patrí 8. priečka ligovej tabulky. Poďme sa pozrieť na zostavy, ktoré pripravili tréneri oboch celkov na dnešné stretnutie. Tréner Popradu Peter Mikula posiela do brány tradičnú jednotku Tomáša Vošvrdu. Na jeho prípadné striedanie je pripravený Roman Rychlík. Obranné dvojičky Juri Repe, Adam Drgoň, Mike Dalhuysen, Daniel Brejčák, Boris Česánek, Marek Hudec, Dávid Hajník, Dominik Kramár. Útočné formácie Patrik Svitana, David Skokan, Marcel Haščák, Michael Vandas, Miroslav Preisinger, Lukáš Handlovský, Jan Etavy, Marek Zagrapan, James Livingstone, Matúš Paločko, Peter Bialončík a Matej Paločko. Pozrime sa aj na domácu zostavu, ktorú pripravil skúsený kormidelník Ernest Bokroš. Ako jednotku posiela do brány Tomasa Šola, na prípadné striedanie pripravený Roman Petrík. Obranné dvojičky Jiri Martinen, Daniel Gachulinec, Dominik Jendrov, Frederik Fekiač, Lukáš Lalík, River Rimša, Matúš Rajs, Andrej Golian. Útočné formácie Jan Sikora, Peter Valent, Grayson Downing, Vladislav Ščurko, Viktor Fekiač, Tomáš Klíma, Trevor Cox, William Čacho, Maxim Askarov a Matej Lukták, Patrik Halama a Martin Magdoven. To sú teda hlavní aktéri, ktorí dnes zohrajú spolu tento zaujímavý hokejový duel. No a v tejto chvíli prichádzajú na ľad aj arbitri. Ako hlavní sa dnes predstavia páni Roman Vileta a Daniel Konc, ktorým budú na čiare asistovať Peter Tvrdoň a Juraj Konc. Detvania v uplynulých zápasoch laborovali so zostavou a v podstate v každom zápase ju menili. Iné to nie je ani dnes, pretože stále im niektorí hráči chýbajú. Pre zranenia postupne Detvanom z zostavy vypadávali Golian, Klíma, Valent, Žilka a v minulom kole aj Jonathan Charbonnet, najproduktívnejší hráč a najlepší strelec Detvanov. No a postupne sa niektorí hráči už vracajú, ale Žilka a Charbonnet stále aj v tomto stretnutí budú trénerovi Bokrošovi v zostave chýbať. Dnes to budú mať teda Detvania opäť ťažké, pretože Kamzici sa aktuálne môžu pochváliť najlepším útokom a spolu so zvolenou aj najlepšou obranou typov z Extralíge nastrieľali superom už 52 gólov a inkasovali len 26, čo sú naozaj pekné čísla. Aj vďaka tomu sú aktuálne Popradčania na prvom mieste ligovej tabulky. Poprad kráľuje aj ligovým štatistikám, pretože aj v zostave najlepšieho strelca a najproduktívnejšieho hráča celej súťaže Marcela Haščáka, ktorý má v tejto sezóne na konte už 21 kanadských bodov a nastrieľal superom 13 gólov. No a v bráne majú takisto najlepšieho brankára ligy Tomáša Vošvrdu s bilanciou 93,46% úspešných zásahov. No a samozrejme, súboj brankárov bude aj tou čerešničkou na torte určite v dnešnom stretnutí, pretože aj Detva má v bráne veľkého muža číslo 1 a je tam ligová dvojka, druhý najlepší brankár celej súťaže Tomáš Šol, ktorý stráca na Vošvrdu len jediné percento a je veľkou oporou Detvanov. V doterajšom priebehu súťaže stál za viacerými zápasmi, ktorých Detvania získali dôležité body. V tejto chvíli už nastupujú na hraciu plochu hráči Detvy, ale aj hráči Popradu, aby sa pozdravili. To sa udialo v tomto momente. A čaká nás teda určite mimoriadne zaujímavý súboj.
Po chvíli sa prišli s rozhodcami pozdraviť aj kapitáni Patrik Smetana a Ladislav Šurko. Tetovania potrebujú bodovať, potrebujú pretrhnúť tú negatívnu sériu, majú za sebou sériu dobrých zápasov, ktorých dokázali bodovať, dokázali sa vyšvihnúť až na 4. miesto ligovej tabulky, ale postupne každým kolom sa posúvajú nižšie a nižšie a to si je vedomý určite Ernest Bukroš, ktorý chce túto sériu pretrhnúť a chce ju zastaviť. Naopak na strane Popradu je hlavným kormidelníkom mimoriadne skúsený tréner Peter Mikula, ktorý má na konte aj majstrovský titul s nedalekým Zvolenom, kde pôsobil viacero sezón ako tréner hlavne v tých mládežnických kategóriách a je to veľmi skúsený trénerský harcovník. V tejto chvíli sa nám hráči pozdravili so svojimi brankármi a v Detve nasleduje štátna hymna Slovenskej republiky. Keď nám dozniela štátna hymna Slovenskej republiky a všetko bude o chvíľku pripravené na to, aby nám odštartovalo ďalšie kolo typo z Extraligy aj na Detvianskom zimnom štadióne. Oba týmy majú aktuálne v zostavách zaujímavé posily, ktoré len minulý týždeň doplnili jeden či druhý tým. Na strane Popradu je to Janne Tavy, fínsky 31-ročný hráč, ktorý posilnil Poprad, je to mládežnícky reprezentant Fínska a Slovensko je zatiaľ jeho jedinou mimo fínskou destináciou. No a takisto zaujímavú posilu v defenzíve predstavila aj Detva. Jiří Martinen je 38-ročný skúsený hráč, ktorý bol v roku 2002 draftovaný týmom Calgary Flames. Poďme sledovať teda priebeh tohto určite zaujímavého duelu. Keď na tejto chvíli sa dostáva do útočného pásma, ale tam pritúkol ako prvý Drgoň. Ešte otravoval Valent. Martinen teraz prvým dotykom. Môžda chudniec, pretože Martinovi to úplne nevyšlo. Haščák sa pokúsil vystreliť, ale jeho strela bola zblokovaná a končí až na ochrannej sieti. Dáme sa na Skokana, ktorý tvorí neumysliteľnú súčasť veľmi nebezpečného popradského útoku spolu so Svitanom a Marcelom Haščákom. Haduje sa po pravici Tomasa Šola v obranom pásme domáceho týmu. Okamžite tam bola strela na detvianského brankára, ale sledujeme teraz detviansky rýchly protiútok. Trošku neskoro prišla prihrávka od Šturka na Viktora Fekiača. To si všimol, čiarový rozhodca hru prerušil a vadzovať sa tak bude v strednom pásme. Detvania sa po tej strele okamžite vydali do rýchleho breaku. Perfekiač vyhral v hadzovanie, ktorý ma teraz iba nahodil, ale sa ako prvý dostal Preissinger. Ten trošku mal problémy so spracovaním a tak okamžite k nemu Detvania pristúpili a bojujú v rohu pri mantinelli, ale opäť má Preissinger na svojej hokejke, ale ešte stále až v tejto chvíľach opustil obrané pásmo hosti. Vidíme teraz súboj. Jendrov teraz sa musel dať pozor, pretože veľmi dobre ho tam atakoval Handlovský.
Tá prihrávka na Štúrka, ten potreboval prestrieda, táto formácia je už na ľade dlho. A toto je Klimová strela, ktorú Vošvrda kryje vo svojej lapačke. Hra je prerušená. Pozrime sa na toto Klimové zakončenie. Potom na komu prenechal puk Viktor Pekiač. Vošvrda s úspešným zákrokom na svojom konte. Zde sa teda v obrannom pásme hostí. Vybojovali na hadzovanie Kuka. Tavi sa teraz dostáva do zakončenia a zazvonila spojnica na Šovovej bráne. Tavi, ktorého sme spomínali, veľmi pekne sa uvoľnil, vystrelil a naozaj milimetre chýbali od toho, aby Poprad otvoril skóre už v prebiehajúcej druhej minúte tohto stretnutia. To sa tak ale nestalo. Rimša okamžite vysúva do protiútoku Askarova. Askarov neúspel na jednom z braniacich hráčov. Teraz Vošvrda sa musel mať na pozore. Ešte stále to tam horelo a teraz zagrapal skutom na svojej hokejke a veľmi pozorne prišiel na pomoc aj Hudec. Ďalší strelecký pokus, ktorý však nemohol nejako výraznejšie ohroziť vytvárskeho brankára. Vytvárskeho poslali na vás mladú formáciu s Halamom, Magdolenom na opačnej strane s Matejom Muchtákom. Magdolen teraz posúval puk na Halamu, ten nedokázal lepšie vystreliť. Palocko, nádej na zadný mantinel. Teraz tam veľmi dobre zapracoval ďalší mladík, Golian. Teraz také nahodenie Matúša Paločka, ktoré skončilo až v lapačke litevského brankára. A pozrieme sa na to Taviho zakončenie, po ktorom zazvonila spojnica. Teraz ste to tam videli. Tavi to mieril veľmi dobre nad lapačku Tomáša Sova, ale ten teraz mal obrovské šťastie, pretože naozaj nechýbalo veľa. Boli to ozaj milimetre, ktoré delili Popradčanov od úvodného gólu. Poprad naďalej, pobíra to v hadzovaní, nasťahovaný v útočnom pásme. Smitana nedokázal ten puk dokorčulovať. Vidíme, ako sa bude dariť jeho spoluhráčom. Tí sa museli vysťahovať z útočného pásma. Smitana opäť s pukom na svojej hokejke. Hľadá svojich spoluhráčov, má tam Haščáka. Ale je tam očakuje Grayson Downing, takže teraz sa museli Popradčania trošku poobzerať a museli sa vrátiť. Pretože tam hrozilo prípadné prečíslenie. Dali sa opäť skokom priamo na Svitanu. Svitana si robil priestor. Vysúva Skokana. Skokan sa pozerá, kde má svojich spoluhráčov. Dali sa bude nádzovať ten puk. Čo musel zasahovať. Ešte tam bol Dalíkov dotyk skokom. Všetkým tomu Grayson Downing. Ďalšia rána. Dali sa nám ránu. Ešte nám dobiedzal Svitana, ale Tomáš Šov všetko vyriešil. Kráca. Haščák začeniu nedostal. Dostal peku pravici domáceho brankára. Počišné hľadovanie. Kucar Pekia žiaľa naďalej. Sobotovania musia brániť a musia sa dostať tohto zovretia a tlaku, do ktorého dostali. Popradský hokejisti, výborne tam Adlovský teraz vracal do priestoru medzi kruhmi, ale ako prvý tam bol Tomáš Klíma, ktorý vyváža zápätí zadovka na Pekiača, ešte Klíma spúkol na svoje hokejka, ale teraz dobre Adlovský sklepol, ten vzduchom letiaci kuk okamžite hľadal Vanda sa na opačnej strane a teraz sa opäť píska, pretože Vanda už doťahoval ten kuk zo stredného pásma. Je tak ako predtým Detvanov, tak aj teraz Popradčanov v tom rýchlom breaku zastavilo postavenie mimo hry. To bola tá delovka od modrej čiary v podaní Dalhuisena, ktorú Tomášov dokázal zlikvidovať. Teda tam teraz hrádzal súboj s jedným časom. Ešte stále toto hráči sa tam nič nedarovali, toto bolo nahodenie Coxa, ktoré končí až na Vošvrdovej hokejke. Ten teraz si musel dať pozor a toto bola chyba. Vošvrda vyjadzuje puk až na ochranu sieť a daruje tým Detvanom presilovú hru. A toto bude teraz zaujímavé. Poprad je mimoriadne náročný súper a práve takéto presilovkové príležitosti môžu dávať pomyselnú výhodu domácim hráčom.
dôležité vádzovanie. Lepšie dopadlo v prospech hostujúcich hráčov. Ale Detvania okamžite ten sa snažia vybojovať. Jason Downing ten teraz bojuje s Brejčákom. To bolo také mierne hakovanie, ale hostovia to nechali nepovšimnuté. Poprad sa bráni. Martinen teraz počkal na svojich spoluhráča, kým sa sformuje táto presilková formácia. Jiri Martinen, 38 ročný skúsený zadák. Teraz vyviezol kúk na dvina zadný Mantinel, ale Brejčák tam bude ako prvý. Vytvanie sa snažia zavrieť. Prístok v Mantinel, to sa im nepodarilo a teraz je tu rýchly protiútok Kamzíkov, Bialončík, ten ešte hľadal Dajhu Dalusena, ktorý sa mu tam stával do dobrej pozície, ale každopádne Pračania teraz nazbierali cenné sekundy. Potrebovali prestriedať, je tam formácia so Svitanom, takisto aj so Skokanom. A zádu s Budec s Drgoňom. Zádu ľahké nahodenie Klímu. Čurko sa snažil vrátiť, ale Kukno zblokovaný, Klíma ešte bojuje. Toto chvíli Drgoň veľmi skúsenie posiela kúk až na opačnú stranu hracej plochy. Ešte 40 sekúnd dostáva do návratu Livingstona, ktorý si išiel od ticket trest po vyhodení kuku mimo hracej plochy Rankarom vo štvrdom. Ketvania sa teraz dostali do útočného pásma, snažia sa zavrieť supera. Vlastokosová zadovka, prvý chvíľa, že prebral na opačnej strane Klíma ale musel nahádzovať. Poprad veľmi dobre forčekuje. Okamžite pristupujú k detianským hráčom, ktorí nemajú dostatok priestoru na to, aby niečo vymysleli. Viktor Fekiač teraz tam bol veľmi dobre odstaveným repem, ktorý tam dal do toho svoju hokejku Klímová strela. Teraz musel vo štvrta zasával hlavým betónom, ale gól neplatí, pretože ako ukazuje Daniel Konc, tak bol pravdepodobne dosiahnutý vysokou hokejkou. O všetkom sa ide ešte Daniel Konc presvedčiť. Bude konzultovať s videorozhodcom. Detvania sa potešili, ale o všetkom rozhodne až videorozhodca. V tejto chvíli Daniel Konc odišiel do priestoru časomiery. No a pozrime sa teraz na tú skrumáž, ktorá sa tam strhla. Toto bola tá strela, ktorá ešte o štvrta zasahoval a Šturko tam sa snažil ten puk ešte dopraviť do odkrytej brány, ale uvidíme, či teda Šturko naozaj zasiahol ten puk až nad hornou žrdeľou. O tom všetkom teraz musí rozhodnúť videorozhodca. Pozeráme sa na detvianskú lavičku, ktorá by bola určite spokojnejšia, keby sa im podarilo dostať v tejto úvodnej presilovej hre do vedenia, pretože Poprad je naozaj veľmi silným superom. No a teraz pozeráme sa aj na zamysleného Petra Mikulu a jeho zverencov, ktorí teraz trpnú a čakajú, ako dopadne táto konzultácia s videorozhodcom, ktorý to nebude mať jednoduché, ale prípadný uznaný gól by určite znamenal veľkú výhodu pre detvianských hokejistov, ktorí sa vedia natknúť pod gole, ktorí strelia takémuto kvalitnému superovi, ale nielen superovi, ako je Poprad, dokázali potrápiť už skoro každého v tomto ročníku. No a navyše Poprad im má čo vracať, pretože Detva zvíťazila práve v Poprade, kde sa len tak pre body nechodí, výsledkom 3-2 po predĺžení. Takže aj to svedčí o tom, že možno herný štýl Popračanov možno vyhovuje aj domácim Detvanom. V tejto chvíli čakáme stále veľmi dlhá konzultácia na detvianskej, ale aj popradskej hráčskej lavici. Je teraz určite dušná atmosféra. Všetci čakajú, ako to celé dopadne. Tak uvidíme. Stále čakáme, stále nie o ničom rozhodnuté. Keby gól bol uznaný, určite by to trápilo popradského brankára Tomáša vo švrdu, pretože on bol ten, ktorý sa snažil vyhodiť puk obranného pásma po obvode Mantinelu a nakoniec to zodvihol až trošku vyššie určite ako plánoval a puk skončil mimo hracej plochy, za čo teda bol potrestaný. Livingston ešte stále sedí na trestnej lavici, 5 sekúnd dostáva do skončenia prípadnej
presilovej hry. A teraz všetci čakáme, či ju verdikt Daniela Konca ukončí o 5 sekúnd skôr, alebo sa ešte bude dohrávať pri nezmenenom stave. V tejto chvíli už Daniel Konc vychádza na ľadovú plochu a teraz sme zvedaví. Gól neplatí. Verdikt jednoznačný. Takže pokračujeme ďalej. Skôr je zatiaľ stále vyrovnané 0-0 a na úvodný gól si budeme musieť počkať. Detvania majú k dispozícii ešte 5 sekundovú presilovú hru. Ale vádzuje sa v strednom pásme, takže dá sa predpokladať, že už asi veľa tie nevyužijú na to, aby nejako významnejšie ohrozili Tomáša Oštvrdu. Navyše, keď je puk na popradských okejkách, Brejčák ešte vyhodil. A v tejto chvíli už sa nám počet hráčov na ľadovej ploche vyrovnal. Tam bolo trošku zaváhanie Detvanov, Zagrapan sa otáča, hľada svojich spoluhráčov. Vidíme, ako sa toto situáciu ešte vysporiadajú, tam si hľada priestor práve Tavi, ktorý operuje pred brankárom Tomasom Šovom. Tu tam dobieza aj Livingston, Zagrapan má puk na svojej hokejke, ale Maxim Askarov mu nechce dovoliť. Niečo viac vymyslieť, Maxim Askarov nakoniec aj odzbrojil. Hľada na opačnej strane, v ťažkej pozícii, Rivera Rimšu, ale tento puk bol zblokovaný, sklepnutý Dalhuisenom. A pozrime sa ešte na tú situáciu, po ktorej sa telefonovalo. Bola strela na Vošvrdu, ktorý vyrazil puk svojím betónom a nakoniec tam prišlo zakončenie Vladislava Šturka, ktorý z obduchu sklepával puk za Vošvrdov chrbát a tento gól po konzultácii s videorozhodcom neplatil. Trošku nedorozumenie na popradských hokejkách a po zakázanom uvoľnení sa nám hra presťahuje. Pozrieme sa na Matúša Rajsa, ktorý má bohaté skúsenosti najvyššej súťaže. Je určite s veľkou oporou zadných radov. No a dvojičku mu robí mladík v detvianskom drese Andrej Gulian, odkovanec domáceho tímu, ktorý bol aj v reprezentačnom výbere do 20 rokov a vyradilo ho v tejto sezóne zranenie, ktoré už je vďaka Bohu za ním a môže tak naplno naskakovať do kalendára zápasov. Popračenia okamžite sa nasťahovali do útočného pásma. Tam Bialončík aj spolu s Matejom Paločkom, ktorí výborne zavreli to pásmo. Stále tam súboje v tesnej blízkosti pri Mantinelli. Lupták teraz tam prišiel pomôcť Golianovi. Takisto Rajs teraz je na ľade. Mladá detvianská formácia s Halamom a takisto aj Magdolenom. Asi najskúsenejší aktuálne Rajs. Prosto majú detvianskí mladíci naozaj ťažké. Tam ešte Lukták, ktorý tiež pomáha teraz veľmi dobre. Halaman narazil. Borisa Česanka. Ešte stále tam mohutné súboje. Teraz si bude Hudec pýtať na opačnej strane. Aj ho dostal, strieľa. Šol teraz musel byť v pozore, vyrážal ten puk až na zadný mantinel. Ešte stále sa Detvania nedokázali vymaniť z tohto tlaku. Takže to súvisí aj s tým, že naozaj na ľade sú mladíci. Magdolen teraz nádzuje na zadný mantinel. Detvania potrebujú prestriedať. Ale je sympatické, že tréner Botoš posiela aj mladíkov. No a podobne je to aj na strane Popradu. Mešar sa pripojil k 20-ke. A dnes je takisto ďalším juniorom Hajnik. Vedeme strelu na opačnej strane, ktorá bola mierená veľmi vysoko na zadné plexisklo. Patrik si tam na to nenamieril úplne presne. Skokan vracia naspäť na Svitanu. Dáščák teraz na modrú čiaru. Teraz trošku sa zamotali Popračania na modrej čiare, ale Svitana výborne odzbrojil Valenta. Skokan. Potom si robí priestor a opäť výborný Tomáš Šov. Dajú sa ho prekvapiť Mike Dalhuisen. Pozrieme sa na tento sled rýchlych prihrávok, čo to bola Hudecová strela, ktorej Detvania sa museli mať na pozore. A v zápätí tam potom prišla aj ďalšiemu ohrozeniu detvianského brankára. Opäť v Detve reklamná prestávka. Pozrieme sa na
zamyslenú popradskú striedačku. No a s Popradčanmi do Detvy prišla aj Mini, najvernejší fanúšik popradských hokejistov, ktorý nevynikal zatiaľ ani jeden jediný zápas. Vidíte, že Mini má aj parádnu popradskú hokejovú mikinu. No a taká zaujímavosť, Miškovci ju dokonca uniesli, keď Poprad viedol 1-0, ale vrátili im ju, až keď sa podarilo Miškovcu vyrovnať. Takže aj takýto úsmevný moment prinášajú hokejové zápasy typu z extraligy. Takže Mini aj dnes ako talizman prítomná v Detve. A uvidíme, či teda sa podarí prispieť v popradskej výhre. A to nám už opäť prelieva zo strany na stranu. Vanda teraz zaviezol do útočného pásma, ale opäť je už kudná detvianský hokejkár Šurko. Šurko bude strieľať z veľkého uhla vo štvrta teraz. Prikrie puk vo svojej lapačke, pretože potreboval prerušiť túto situáciu. Dočistá na neho ešte aj Viktor Fekiač. A takisto aj Klíma, ktorý ste to videli v postumálnom zábere. Obaja boli pripravení na prípadnú dorážku. Takže vo štvrta všetko vyriešil tým, že ten puk radšej schoval v lapačke a celú detvianskú snahu ho takým to prerušil. Krasno sa teraz veľmi dobre vrátil. Rinča na Askarová. Askarová okamžite tiesnený Hudecom. Dokázal dostať chudne zadný mantinát. Kok. Kok došiel v boji s Kramárom. Kto to teraz vymyslí Tavi. Tavi okamžite kombinuje so Zagrapanom. Veľmi dobrá prihrávka na opačnú stranu, ale to už nemal Livingston na strelu bez prípravy. Kok teraz trošku sa zahral s Zagrapanom, trošku aj riskantne, ale toto bude ďalšie zakázané uvoľnenie. Hudec ešte tú situáciu kontroloval, aby došlo k prípadnému prekvapeniu. Hudec s Kramárom teraz za sebou zaujímavé striedanie, pretože naozaj hráči na radšej ploche lietali zo strany a stranu. Poprad vie hrať na malých koziskách, pretože aj vlastne kozisko patrí tým menším. A aj Detva dokáže byť veľmi nebezpečná, najmä v rýchlych protiútokoch. O tom sa presvedčili aj v zápase v piatok proti Michalovciam, keď Detva neotvárali skóre gólom Valenta vo vlastnom oslabení a tiež bol za tým veľmi rýchly protiútok, rýchly break. A to sú situácie, ktoré určite aj v tomto stretnutí budeme na strane Detvy vidieť čoraz častejšie. Jančík na vhadzovaní s Čakom, ešte stále tam boli hráči sebe zakliesnení. Repeť nahadzuje, teraz tam musel stávať Tomášov, trošku nie úplne tým najistejším spôsobom, ale nakoniec teda skončil až za jeho bránou. A ešte tam výborne zabojoval Repe. Repe opäť si chytá prihrávku, výborný Tomáš Šov chytá pravým betónom, vyráža túto strelu. Drgoň bude strieľať, opäť Šov pravý betón, ešte stále ten puk je v hre a opäť Šov zasahuje. Teraz sa ukrajinský brankár určite nenudí, toto bolo tvrdé Magdovanové narazenie Bialončíka, ale teraz sa musel mladý Detvanie vrátiť. Ešte tam Magdovan zabraní Svitanovi. Haščák, ale sa dostal v kuku, Haščák bude hľadať Svitanu, Svitan si prebral kuku za bránou, prihráva do brankoviska, Magdovan výborne tečoval, my zadákov Popradu, teraz to spravili títo mladí hokejisti veľmi, veľmi dobre. Za toto ich určite Ernest Bokroš pochváli. Martinen teraz zvádza súboj pri Mantinelli. Ten Svitana, ktorý stále neprestriedal. Dobre, nahodenie Downinga. Tam bojuje Valent, prišiel na pomoc Sikora. Sikora sa otáča. Okamžite ho atakuje Spokan. Sikora ešte si robí priestor. Pridáva na Martinena. Martinen bude nahadzovať, ale ten tuk minul. Priestor popradskej brány, nebol tam nikto, kto by ho dokázal pečovať. Gasiniec si musí tu zopäť Haščákom. Ešte stále Detva tlačí svojho supera. V útočnom pásme, výborná Downingová strela, ešte lepší vo štvrtom zákrok, ešte stále je to v hre. A je tu gól Jana Sikoru. Nakoniec to teda Detvania dokázali. Veľká radosť. Detvianský hokejistov Jan Sikora
dokázal prestreliť Tomáša vo štvrtú a otvára skóre dnešného duelu. Teraz to naozaj pred Popradskou bránou hodnú chvíľu horelo. A nakoniec teda Jan Sikora. Pozrime sa na to, ako dopravil ten puk do odkrytej siete. Takto sa dostal k tej dorážke po tom, čo najskôr ešte Martinen palil na vo štvrtú. Ten puk sa odrazil. Teraz to budeme vidieť detailne. Takto Sikora sa dostal k tej dorážke. Treba pochváliť aj Downinga a Martinena, ktorí to spravili výborne. Martinen strieľal ako prvý a vo štvrtá mal veľké problémy. A toto je presne to, o čom som hovoril. Detvania vedia byť nebezpeční, vedia zatlačiť ktoréhokoľvek supera. Dokázali už dovať aj Slovan Bratislava. Dokázali potrápiť Košice a ďalších superov. Kandici sú si to určite vedomí. A zápasy proti Detve nebývajú jednoduché. Detvania sa dnes snažia pretrhnúť čiernu sériu štyroch prehier v rade za sebou. Ger vyhral hadzovanie pre svoj spoluhráčov Hadlovský. Hadlovský trošku riskantne na opačnej strane. Hodal Česanka, ale tam vyhal na údaj Viktor Fekiač. Ešte to tam zikom vyšlo. Česanek teraz na opačnú stranu na Vandasa. Ale chytka sa zakázané uvoľnenie. Opäť drobné nedorozumenie na popradských hokejkách. Pozrieme sa na túto obrovskú príležitosť, kedy to horelo na opačnej strane, kedy Tomáš Šov musel zasahovať viackrát, možno dvakrát alebo trikrát tam zasahoval svojim betónom a nakoniec Detvania zaútočili a dokázali streliť úvodný gól. Tak to sú presne tie momenty, ktorých vedia byť domáci mimoriadne nebezpeční. A ďalší prichádza teraz, vo štvrtá musí zasahovať. Veľmi dobrá strela. Zatiaľ od modrej čiary Fox bojuje a bude sa vylučovať, pretože zdvihnutá pravica hlavného rozhodcu hovorí jasnou rečou. Boris Česánek bude potrestaným hráčom, ktorý už smeruje na trestnú lavicu a Detvania tak môžu ešte zvýšiť svoj zatiaľ tesný jednogólový náskok. Je to určite veľká príležitosť. Bez Bokroš posiela na lab Lalíka, Askarova, Rimšu a isto aj favorovaného Trevora Coxa a na vadzovaní William Čacho. Agrapan vyhral dôležité vadzovanie, Drgoň okamžite vyjadzuje Pukáš na opačnú stranu. Drgoň je takisto veľkou osobnosťou Popradu, mimoriadne skúsený hokejista, ktorý aj rozhodol o súde predchádzajúceho duelu. Budeme myslieť Trevor Cox, ten technicky dovolil. Proti hráčom zavizol Pukáš do útočného pásma. Čacho je teraz do vretí Drgoňa, ktorý mu prišiel na pomoc za Juri Repe. Stále je tu medicínsky hokejka Askarov. Askarov na Rimču. Rimča bude strieľať. Rimča aj strieľal, ale vysoko nad. Askarov to už nemal na strelu. Nakoniec sa odobal na strelu cez Repeho, ktorý už ležal na lade. Rimča na opačnú stranu, na Coxa, ten si robí stále priestor. Rimča strieľa a je tu ďalší gól. Nádherne využitá presilová hra. Rimča prepálil všetko, čo mu stálo v ceste a Detvania razom vedú po 59 sekundách presilovej hry nad Popradom už 2-0. Toto bol krásny hokejový moment. Rimča si takto vymenil puk s Trevorom Coxom a bez prípravy vystrelil a vymietol ľavý horný roh, ako ste videli z gestikulácie Tomáša vo štvrtú, ten absolútne nič nevidel. Rimša takto pálil a teraz sme videli puk po celej dráhe jeho letu až do ľavého horného rohu Popradskej brány. Takže zaujímavý vývoj tohto duelu v Detve. Uvidíme, ako budú reagovať Kandici. Opäť na lade detvianská formácia. Magdolen veľmi nebezpečne nastrelil backhandom. Vo štvrtá musel zasahovať.
A Vietmania to hrajú dobre. Magdolón opäť zabojoval súboj s Brejčákom v strede hracej plochy. Teraz len popravské nahodenie zadný Mantina. Zaraz tu Tomáš Šo. Bolian ešte chcel odpáliť ten puk, to sa mu nepodarilo. Páločko sa musel otočiť. Mal pred sebou dvoch zadákov. Kahuj sa nahadzuje. Ešte ten puk tam skáckal a nakoniec skončil na zadnom Mantinelli. A toto je len vyhodenie topkejky Goliana. Takže teraz sa hra prestavuje naspäť. A my si teraz budú ešte odolávať. Keď sa im podarí vymaniť tlaku. Myslím, že Petr Mikola tam posiela to najlepšie, čo má. Vidí, že sú tam na ľade mladí hráči, ktorých možno ešte aj on trénoval vo zvolenie, pretože Magdolén aj Halama sú s voľnskými odchovancami. A naopak Mikola tam teraz poslal Haščáka. Svitanu teraz Haščák veľmi nepríjemne napálil do tváre pukom Andreja Goliana, ale hrá sa ďalej. Golian je bojovník. A v tejto chvíli Magdolén vyváža puk až do stredného pásma. Nahádzuje na štvrdú. Ešte Magdolén tam dobiedza v útočnom pásme, jeho formácia potrebuje prestriedať. Magdolén sa už takisto vracia naspäť. Prichádza tam formácia s Valentom, Sikorom. Takisto je tam aj Grayson Downing, to sú hráči, ktorí boli na ľade pri úvodnom Detrianskom, respektive druhom Detrianskom gole. Preisinger prihrával medzi kruhy na Handlovského, výborne sa tam vrátil Peter Valent. Petr hľadal Downinga, ale Repe bol pri puku skôr. Gachulinec. Vidíte tam forcheckuje Handlovský. Gachulinec nemal priestor a robí chybu. Preisinger ten puk zachytil. Toto bola veľmi dobrá dielovka. Drgoňa ešte zápätí strela Preisingera. Tak teraz ten puk je niekde pod ležiacim Jendrovom. A v tejto chvíli ho už prikryl aj Tomáš Šo. Tak teraz tam bolo do pár chýb na strane domácich. To bola tá drgoňová dielovka, po ktorej Šol zasahoval. Matáš tam stál v ceste na okraji brankoviska a potom tam bol zápetí ešte pokus do dorážku. Tak teraz vidíme Petra Mikulu, ktorý veľmi razantne gestikuluje. Určite nie je spokojný, pretože jeho zverenci prehrávajú. Kde to je 2-0, čo by pred zápasom asi nikto si nedovolil tipovať, pretože Poprad, aktuálny líder ligovej tabulky, dnes v súboji v 8. Detvou zatiaľ ťaha za kratší koniec a musí odvracať dvojgólové manko. Ernest Bokrošt určite spokojnejší teraz, ale vie, že ešte zďaleka nemôže pomýšľať na plný bodový zisk, pretože máme pred sebou ešte necelé 4 minúty z úvodnej tretiny a celé 2 zvyšné tretiny. Čacho neúspel na vazovaní za Grapanu, Bejčan to ešte po obvode Mantinelu sa dostáva do útočného pásma, nádzuje veľmi nepríjemne do brankoviska. To opäť zasahoval, situácia podobná, ako sme videli predtým. Mašov poriadne kvalitný brankár, veľmi zaujímavá detvianská posila. Aktuálne druhý najlepší brankár typu z extraligy v doterajšom priebehu. My sme aj k dispozícii úplne aktuálne online statistiky, tak zrejme už aj prvý. Pretože brankárska jednotka celé súťaže Tomáš Švrda už dnes dvakrát inkasoval, čo mu určite tie čísla pokazí. Už sa nahazuje, Tomášov chytá, ten puk je ešte v hre. Teraz Tomášov na dvakrát a je tu nakoniec veľmi dôležitý popradský gól. Tak teraz som zvedavý, ako to Popradčania nakoniec dotlačili do detvianskej brány, opäť sa bude telefonovať. Tak teraz som zvedavý, kto nakoniec bol tým hráčom, ktorý sa ako posledný dotkol puku a či nakoniec tento gól bude aj uznaný. Pozrime sa na tú obrovskú skrumáž, ktorá sa zrodila pred detvianskou bránou. Takto Šolovi ten puk vypadol a nakoniec tam ešte prišli Zagrapan, bol tam ešte aj Tavi a spolu s nimi Livingston. Možno teraz tu budeme vidieť, toto bola trošku chybička Tomasa Šola. Livingston nedokázal ešte ten puk dostať do brány. Bol to Zagrapan. Zdá sa, že Zagrapan bol ten, ktorý ruku z hokejkou zvíjal po gole asi najvyššie. No uvidíme. Ešte stále si musíme počkať, pretože
Hlavný rozhodca bude konzultovať celú situáciu s videorozhodcom. Po druhýkrát dnes bude musieť videorozhodca rozhodnúť o osude tohto momentu. Musíme teda zvedaví, či Poprad dosiahne veľmi dôležitý kontaktný gól, alebo sa stav po tetve nemení a bude naďalej 2-0. Musíme si počkať. Toto bude určite mimoriadne dôležitý moment, pretože je to gól, ktorý by v závere úvodnej tretiny dokázal naknúť. Popračanov k tomu, aby sa im podarilo možno ešte aj vyrovnať. Do konca úvodnej tretiny ostáva 3,5 minúty. Ktorý hráč umiel dlho. Kramar prišiel vyskúšľovať okolo Lošvrdu. Kramar ako jediného, ktorý sa teraz krúži. Prežíva tento voľný priestor. Vyne za Kladov. Zvedaví. Tento telefonát dopadne. Popračania strelili v závere úvodnej tretiny. Kontaktný gól určite by to bola taká psychická vzpruha, pretože je výrazne lepšie odchádzať do šatne s jednogólovým mankom ako s dvojgólovým, ktoré potom bude treba doháňať. No a vieme, že na opačnej strane na lavičke Detvy je veľmi skúsený stratég Ernest Bokroš, ktorý dokáže tieto situácie zvládať, dokáže ten svoj tím tej defenzíve veľmi dobre sformulovať. Pozrieme sa na tú situáciu ešte raz, ale už som takto nahadzoval, Tomáš Šol neistým zákrokom trochu neodržal. A potom tam bolo takéto dorážanie, dobiedzanie. Rozhodca ukázal jednoznačne na gól v sieti. Pozrieme sa na to. Toto sú zrejme podobné zábery, ktoré má v dispozícii aktuálne aj video rozhodca. Zasa, že Zagrapan je ten, ktorý strelil tento gól, ale uvidíme, či ešte bude platiť, alebo nebude. Veľmi dlho čakáme na rozhodnutie, na konečný verdikt. Zároveň sa zrejme veľmi podrobne teraz analýzuje tú situáciu. Konzultácia, uvidíme, o čom, respektíve, o čom vieme, o čom diskutujú, ale vidíme, aký bude ten konečný rezultát. To vidíme teraz priamo na telefonát, diskusiu. A bol by zaujímavé možno počuť, o čom sa teraz rozpráva hlavný rozhodca s videorozhodcom. V tejto chvíli zdá sa, že už je dotelefonované a teraz sme všetci zvedaví. Budú sa tešiť hráči Popradu, alebo ostane zatiaľ skôr nezmenené. V tejto chvíli je o tom rozhodnuté. Gól neplatí. Takže dôležitý moment. 3,5 minúty pred koncom úvodnej tretiny. Dnes sa už telefonovalo dvakrát. A určite teraz spokojnejší Detvania. A teraz pozeráme na Petra Mikulu, ktorý prišiel vypočuť tento výsledok telefonátu. Nič iné ako akceptovať toto rozhodnutie jemu ani Popradčanom neostáva. A tak budú musieť naďalej dobíjať detvianskú bránu, ktorej tá Tomáš Šov. A na jeho prekonanie zatiaľ v dnešnom stretnutí recept nenašli. Opäť formácia mladíkov na ľadovej ploche. Teraz Magdolen veľmi dobre tečoval kút, ktorý sa dostal od útočného pásma. Magdolen teraz nezachytil útočné pásmo, musí sa vrátiť, zrazu Pavločka. Teraz Detvania sa opäť dostali pod krátky tlak. Matúš Pavločko si tam spolu s Matejom Pavločkom vymieniali. Rajs nakoniec zachytil a odpískané postavenie mimo hry.
predbehol útočného pásma. Pozeráme sa teraz na Lewisona, ktorý sa nestotožnil s verdiktom čiarového rozhodcu. Ale určite to teraz Detlonom až tak nevadí. Majú na hrape, potrebujú toto skore udržať čo najrúkšie, respektíve pridať ďalší gól. Môžem sa to podariť teraz, tam bola prihrávka na Graysona Downinga. Valens ho tam videl, nahodený puk a Chulinca minul popradskú bránu. Sikora za bránou, obohral Drgoňa. Ešte Skokan ho prišiel nepríjemne naraziť. Drgoň je tam ešte pri ňom. Skokan ešte raz svoju hokejku dal. Husen takou zadovkou nahadzoval zo švrda. To puk odrazil. To rieši Gachuliniec, Martinen teraz skončil so Skokanom v takom vlastnom objatí, čo sa nepáčilo detlianskej striedačke. Na Drgoňa, na Repeho a Repe už hľadal Haščáka. Pri Haščákovi okamžite Gachuliniec a z dvojito prišiel ešte aj Šurko. Svitana naďalej skutila svoje hokejke. Strela od modrej čiary v podaní Dalhusena. Ďalší zákrok Šola. Šurko teraz do tandemu, tam korčuje Klima. Klima sa dostáva k puku, ale v ťažkej pozícii. Mal to na backhand. Okamžite bol pri ňom Brejčák, ten sa otáča. A veľmi riskantne v páde dokázal ešte dal Husenovi posunúť svoju prihrávku. Handlovský súboj s Jendrolom. Kuk je za detlianskou bránou, Jendrol bojuje s Handlovským. Tam prišiel Viktor Fekiač na prípadnú prihrávku. Čaká aj Preisinger, ktorý nakoniec vybojoval Vandas. Na Dalhusena, ten ho posiela opäť na zadný mantinel, Frederik Fekiač. Naspäť, teraz sa nám tá hra. Hra neustále pri mantineloch. Sledujeme túto situáciu, čo opäť chytá Handlovský. Sa ho snažil prekvapiť okamžite, potom čo k nemu prišla prihrávka. Sledujeme túto šarvátku. Vandas sa tam teraz ešte strkal s Trevorom Coxom. Sledujeme sa, ako sa Svitana zbavil Viktora Fekiača v zápäti. Strela, ktorú kryl opäť betónom Tomáš Šol. Ako vidíme to bleskorýchle zakončenie Handlovského. Určite nemôžno popierať veľkú kvalitu bratského kádra Popradu. Mimoriadne veľa skúsených hráčov. Jedným z nich je Zagrafan, ktorý teraz vyhral hadzovanie. Zákonca sa otáča. Respektíve je to Livingston. Ten teraz nenašiel Kramára, korčuliarský súboj, Kramár versus Cox. Kramár uspel, Tavy. Dotykom od mantinelu snažil sa svojich spoluhráčov do útočného pásma. Livingston si robí priestor cez Rimšu. Toto bola dobrá príležitosť. Laskarov prišiel pomôcť, tak nakoniec končí na detlianskej striedačke. 36 sekúnd pred koncom je hra prerušená. Zdá sa, že zatiaľ budú určite Litvania spokojnejší odchádzať do šatne, pretože 36 sekúnd je málo na to. Navyše, keď sa padne v srednom pásme, aby strelili tranzici kontaktný gól, ale samozrejme, nič nie je stratené. Sledujeme Valenta a jeho výlet. Na opačnej strane má Downinga. Toto bolo náhodenie z veľkého uhla. Valenta snažil ešte odrazom od betónu Tomáša Vošvrdu nájsť prípadne Graysa Downinga. Prvým alebo Juri Repe. 21 sekúnd dostáva do konca úvodnej tretiny. Vádzuje sa pred brankárom Vošvrdom. Hadzovanie Gulian nahadzuje Rajs dozrátka na zadný mantinel. Tam McDonald súbojí s Drgoňom. Repe teraz pritlačil mantinelu Luptáka. Teraz sa musí Litvania blesku rýchle vrátiť naspäť. Haščák kúto má svoje hokejke. Výborne sa tam postavil Matúš Rajs do tej cesty tomu puku. McDonald teraz vyhodil puk do bezpečia a už nám siréna ukončila úvodné dejstvo dnešného stretnutia. Detva vedie nad Popradom 2-0 zásluhou Jana Sikoru, ktorý otváral skóre v 13. minúte. No a v 15. tento náskok ešte zvýraznil River Rimša. Poďme sa pozrieť na tieto presné zásahy.
Uvidíme, ako dokázal Jan Sikora doraziť ten vyrazený puk. Martin tam najskôr ohrozil Tomáša Vošvrdu. Teraz to budeme vidieť, takto sa puk od Vošvrdu odrazil a Sikora ho dopravil nakoniec do odkrytej brány. No a toto bol veľmi pekný gol, exportná delovka Rivera Rimšu. Takto bez prípravy vymietol ľavý horný roh. Brány Tomáša Vošvrdu, teraz to tam spravil Cox mimoriadne skúsene. A Rimša takto vymietol šibenicu popradskej brány. Veľmi zaujímavý vývoj, stretnutie zatiaľ v Detve. Máme pred sebou prestávku a my sa ozveme opäť na začiatku druhej tretiny. Obrazom sa vraciame opäť do Detvy, ktorá hostí dnes na svojom ľade v Kamzíkov z Popradu. A Detvania sú určite po úvodnej tretine spokojnejší, pretože vedú 2-0. Pozrime sa na tieto dva presné zásahy, ktoré o tom rozhodli. Toto bola gólová dorážka Jana Sikoru, ktorý takto z tesnej blízkosti prekonal Tomáša Vošvrdu. Potom sa k nemu odrazil puk po Martinenovej strele. Teraz to vidíme úplne zblízka, ako sa tešil Jan Sikora. No a toto bola nádherná dielovka Rivera Rimšu. Apruje nejaký technický škriatok. No ale k tomu gólu sa ešte vrátime, ale pozrime sa na dva neuznané góly, ktoré sme okrem tých, ktoré platili, videli. Ako prvý sa tešili Detvania, ale táto dorážka Ladislava Ščurka vysokou hokejkou uznaná nebola. No a potom bola ďalšia situácia, táto skrúmáž pred bránou, no a nakoniec teda ani tento popradský gól uznaný nebol. Takže v týchto štatistikách neuznaných gólov je zatiaľ remíza 1-1. Ale Detvania boli teda spokojnejší. No a pozrime sa ešte raz na tú Rimšovú ránu. Toto je tá situácia, kedy sa Koch takto fantasticky pohral s popradskými hráčmi. No a Rimšova delovka bola naozaj ako z učebnice. To napriahol a vymietol ľavý horný roh vo štvrtej brány, ktorý nič nevidel. V tejto chvíli odštartovala druhá tretina. Detvania vedú 2-0. A Poprad musí niečo vymyslieť. Uvidíme, s čím prídu do druhej tretiny. Znamená sa na kapitána Popradu. Matej Cvitana je mimoriadne skúsený hokejista. Spolu s Haščákom a s Kokanom tvoria krvivú popradskú útočnú formáciu. Aj vďaka zásluhe Patrika Smitanu je Marcel Haščák najlepším stravcom a najproduktívnejším hráčom celej súťaže. Pretože Patrik Smitana je hráč, ktorý má čuť okrem gólov aj na dobré prihrávky. Vypoňa zbierajú Kamzíkov v vlastnom obrannom pásme. Však nebolo ideálne inkasovať hneď v úvode druhej tretiny. Toto bola downingová dielovka po výbornej Valentovej prihrávke. Teraz Kotlán vyváža puk do bezpečia. Momentálne ten obraz hry vyzeral tak, keby hrali Detvania presilovku, ale od úvodu sa nám hrá v plnom počte. To svedčí určite o tom, že domáci nebudú v druhej tretine čakať na náhodu a udržiavať skóre, budú chcieť pridať aj ďalší gól. Vandas sa otáčal, táto strava bola ešte tečovaná, ešte Preisinger sa snažil nahodiť tu do predbrankového priestoru, ale tam nebol nikto. Popradský Račov, teraz Brejčák sa preštrikoval, výborná strela Preisingera. Vynikajúci solo zákrok, ten teraz nič nevidí, Preisinger mu bránil vo výhľade, Handlovský bude nahadzovať. Teraz dobre zapracoval hokejkou Gendrov pred obiedzajúcim Vandasom. Nakoniec na Klímu a Klíma teraz oslobodzuje Detvanov. Tí potrebovali prestriedať. Opäť prihrávka na dlhú hokejku. Zagrapan sa pochnikol, nedokázal pokračovať v samostatnom nájazde, do ktorého sa bol dostal. Lýmal Vývinkson zvázi súboj s Čachom. Vývinkson sa otáča, ešte stále ho Čachu nedokázal ozbrojiť. A teraz Askarov zachytil túto prihrávku na Dalhusena. Dalhusen sa zapätí otočil na Livingstona. Ten sa pozerá, kde má svojich spoluhráčov. Strela, výborný show. Tak
Teraz to spravili výborne Kandzici. Tavi bol strelcom, ktorý ohrozil litvianskú bránu, ale to zatiaľ 100%. Tu vidíme downingové zakončenie po tom, čo ho výborne našiel Valent. A toto je ten moment pred pár okami ho Livingston tak na opačnú stranu a Tavio. Veľmi pekne to zahrali Kandzici. Litva vedie zatiaľ na bratského brankára Vyslava 16 striel. Pračania sú tejto štatistike na tom lepšie. 21 krát ohrozili Tomáša Šova. Ale čo je dôležitejšie, stále domáci vedú. Tam vznikne 2-0. Rozhodca len zakryl tento ľahký puk. Sa bude pred brankárom vo štvrdom. A veľmi pozorne sledujeme aj súboj brankárov, pretože dnes sa proti sebe postavili jednotka celej Pitbull Extraligy Tomáš Ošvrda a dvojka Tomáš Šov, ktorý už v priebehu úvodnej tretiny znížil ten vo štvrdom náskok na čele týchto štatistík a uvidíme teda, ako sa bude jednému či druhému Golmanovi ešte dariť. Opäť mladíci v litvianskom drese. Lukáš teraz takto individuálne súva cez halamu Magdolena. Magdolen narazil na zadný mantinel Borisa Česanka. Čo dokázali úplne udržať útočné pásmo. Toto je úloha mladíkov, ktorých tam tréneri posielajú, aby sú tí starší, skúsenejší, ktorí majú tu minútáž väčšiu oddychli. Gatulinec zvázal teraz súboj. Stavím. Magdolen teraz plachý od mantinelu vysunul do protiútoku Valenta, ale ten bol odstavený okamžite, ako prešiel cez modrú čiaru. Paločko striela. Teraz vidíme obidvoch Paločkovcov, aj Mateja, aj Matúša na ľadovej ploche. Teraz tam bojuje Matej Paločko v súboji s Gatulincom. Valent sa dostal kuku medzi dvomi útočiacimi hráčmi. Grayson Downing zblokovaný. Valentin sa tam dobre postavil do cesty. Okamžite vysúva na opačnej strane svojich spoluhráčov. Nahodený kuk, ktorý len minul litvianskú bránu z hokejku Petra Bialončíka. Tauhysen opäť nahazuje, výborný teč. A Poprad znižuje na 1-2. Sledujeme veľkú radosť popradských hokejistov, ktorí po nahodenom puku Majka Dalhusena znižujú v detve skore stretnutia na 1-2 zo svojho pohľadu. Pozrime sa na tento moment ešte raz. Takto Dalhusen dostal puku, mal dostatok priestoru, aby ho nahodil. Ešte tam pokúšali ten puk tečovať Matej Paločko. Takisto aj Skokan, uvidíme teda, aký bude nakoniec verdikt, či bude pripísaný ten gól niektorému z týchto hráčov, ktorí stáli pred bránkou, alebo to bude Mike Dalhuysen, ktorý trajú dôležitý kontaktný gól Popradu. Je všetko pripravené na pokračovanie hry a nakoniec teda je to tak. Mike Dalhuysen je strelcom kontaktného popradského gólu. Môžeme očakávať teraz, že tento gól dá Kandzikom veľkú ofenzívnu silu. Sú to na okamžite za bránu neskokané. Haščák tu na svojej hokejke, Haščák dozadu za bránu. Tam Balen nedokázal tú prírazku zachytiť. Sú to na opäť, len na opačnú stranu to získa, tam bol Haščák. Ten takisto nedokázal zachytiť puk. Smitana teraz má čas aj priestor. Na opačnej strane Kramar striela. Šov zasahuje, vyráža až na zadné plexisklo. Sikora sa teraz vydal na protiútok. Ešte mu tam do tandemu korčuloval aj Downing. Vošvrda musel zasahovať. Kramar palí na opačnú stranu. Teraz bol Haščák faulovaný.
zahakovanie, bude nasledovať popradská presilovka. Presnulavicu už smeruje Viktor Fekiaš, ktorý hasí hroziace nebezpečenstvo. A vidíme skúseného ukrajinského centra, ktorý najnevhodnejšej chvíli, kedy sa Poprad nadýchol kontaktným gólom, oslabuje svoj tím. Čaká nás určite zaujímavá presilovka, Kamzici sa budú snažiť čo najskôr vyrovnať skoré stretnutia. Livingston dostal na vhádzovaní, Poprad sa dostal do útočného pásma, potrebuje sa tam čo najrýchlejšie udomácniť a udržať. Teraz Jendro oslobodzuje svoj tím. Tvrdá rozohral na Handlovského. Vracia na späť za bránu. Táha sa to do útočného pásma. Handlovský teraz stroskutal na modrej čiare. Opäť dal som skutom na svojej hokejke. Pozerá sa, kde má svojich spoluhráčov, opäť to už dobrá Handlovská. Teraz sa píská, brána je mimo. Skarov teraz tam nepríjemne padol pred Ošvrdom. Aj Pracká brána tá vypadla do svojej pozície. Pozrime sa na tieto momenty. Kramar takto pálil. Našou výborne zareagoval svojím betónom, toto bola Sikorová strela, ten najskôr sa snažil obzrieť, kde sa nachádza Grayson Downing, ten bol tiesnený. Smejom si počkaj, pretože na Tomášovo švrdu stále nie je na svojom mieste. Ten pokroš už kreslí svojím zverencom. To si predstavuje ich postavenie v ďalšom priebehu hry. Vania odolávajú presilovej hre Popradu. Ešte minúta a 25 sekúnd dostáva do návratu Viktora Fekiača. Zdá sa, že sa tam niečo deje a Vladár sa ponáhla. Zrejme tá oprava brány nebude taká jednoduchá. Ešte započkať, kde sa nám bude ďalej pokračovať v hre. Aktuálny teda ešte raz pohľad do brankárskych štatistík, ale ešte predtým gól Popradu, ktorým teda Kamzici znižovali zatiaľ na 1-2 z ich pohľadu. Toto bol Dajlisanov náhodený puk, ktorý nakoniec skončil až za brankárom Tomasom Šolom. Už som takto nahodil, ten puk preletel, pretože tam dvaja dobiedajúci hráči v modrom drese výborne clonili a detianský brankár nevidel. Tady ten puk letí až za jeho chrbát. A ako som spomínal, tak necelé percento delilo pred zápasom Tomáša Vošvrdu ako najlepšieho brankára typu z extraligy pred druhým najlepším Tomasom Šolom, ktorý dnes stoja v bráne oproti sebe. Vošvrda má aktuálne na konte úspešnosť 93,07%. Tomáš Šol ho už dobieha. Ten aktuálne v štatistikách má pri svojom mene napísaných 92,63% úspešnosti percenta. Zasa ho pozeráme teraz, ako Vošvrda pomáha Vyčanskému Zadárovi s opravou ľadovej plochy, aby sa teda brána mohla čo najskôr vrátiť na svoje miesto. Tak, to už nebude dlho trvať. Vošvrda teraz ešte konzultuje tie situácie aj s hlavným rozhodcom. Vlastne ľadári sú mimoriadne šikovní. Videli sme už detve aj opravovanie plexiskla, ktoré takisto ešte v minulé sezóne zvládli v extrémne rýchlom čase. Teda, že to je všetko v poriadku. Byli sme v hre aj kliešte, alebo nejaký podobný nástroj, trošku netradičný, ktorý bežne nevidíme na zimných štadiónoch.
Dobre, v tejto chvíli je to za nami, pokračujeme ďalej. A dôležitom tom hadzovaní Čacho, ktorý ho vyhral. Dolian nahadzuje na zadný mantinel, pretože Detvania sa bránia. Viktor Pekeč je stále na trestnej lavici. Drgoň zakladá Popradský presilovkový protiútok. Haščák, Haščák si vymienia so Skokanom. Drgoň, Svitana, je tam aj Preisinger. Haščák sa už pripravuje. Toto sú tie pozície, z ktorých strieľa góly. Drgoň, Svitana si pýta puk. Drgoň nastreloval, Trevor Cox blokoval. Tuto strelu Detvania okamžite striedajú. Drgoň opäť nabral rýchlosť. Stenára, ktoré videli aj pri predchádzajúcom založení toho presilovkového protiútoku. Drgoň zadovkou na Haščáka, ten sa ešte ale musel vrátiť. Trošku teraz skomplikovali kamzici. Ten prechod do útočného pásma je taký kostrbatý. Teraz sa im to podarilo skokať na opačnej strane. Tak už bol príjem neskoro a teraz Valen opäť oslobodí svoj tým Downing. Keby bol sklepol ten puk lepšie, tak mohol ísť tam. Na brankára Vošvrd napriek tomu ešte striela na bránu. Kde je puk? Zdá sa, že Vošvrda ho má pod kontrolou. Tak nakoniec teda Detvania vo vlastnom oslabení ešte dokázali aj zaútočiť. Tak ako s Michalovcami v uplynulom kole v piatok sa im podarilo skórovať vo vlastnom oslabení, tak to sa im mohlo podariť aj teraz. Pri vyučení Viktora Fekiača, keď sa Grayson Downing dostával v prihrávke od Petra Valenta. Opäť ďalej, ešte 9 sekúnd dostáva do návratu Fekeča na ľadovú plochu. Paduje sa pred Vošvrdom, takže dá sa predpokladať, že Detvania sa tejto presilovej hre svojho supera ubrania, ale ešte môže byť proti Dalhuisen. Ten sa dostal do točného pásma, Livingstonu puk vracia. Dalhuisen sa snažil ešte zakončiť cez Jendrova, to sa mu ale nepodarilo. Šturko, Šturko na Viktora Fekeča, ktorý sa okamžite zapája do hry. Čurko tam bol Dalhuisenom narazený a vyskočil jednou nohou na hradskú lavicu Popradu. Tak to bol taký zaujímavý moment. Tomáš Klíma, takisto hokejista, ktorý chýbal Ernestovi Bokrošovi kvôli zraneniu, ale už sa vrátil naspäť a je platným členom detvianského útoku, ktorý nerozlučný protiútok, respektíve dnešnú formáciu s Ladislavom Šturkom a takisto aj Viktorom Fekiačom. Dania okamžite po získaní puku sa dostávajú do útočného pásma, teraz sú tam mladíci, Halama výborne hľadal Magdolena, Magdolen teraz bojuje opäť s Hudecom. Magdolen bojuje, Rajs ešte zachytí útočné pásmo, teraz až sa zdá, že za slovom Matúša Pavločka sa kamzici dostanú do zovretia tohto mladého detvianského útoku. Magdolen, Magdolen teraz zrazený na ľadovú plochu. Prišiel mu pomoc ešte Halama. Takisto skončil na ľade aj Matej Pavločko. Teraz tam Detvania za slovom Rajsa a Goliana dokázali zašlapnúť. Teraz tam trošku zaváhal Halama, ešte je puk stále v hre, tak toto bolo trošku závar, ktorý teraz Patrik Halama spravil za bránou. Pozrieme sa na to, takto chcel ten puk prihrať niektorému zo svojich spoluhráčov. Nakoniec sa mu Čepele sklzol a bol z toho veľmi nebezpečný závar. Máme tu opäť ďalšiu reklamnú prestávku. Na Popradská hráčská lavica. Pozrieme sa na tento dôležitý moment, v ktorom mohol padnúť aj druhý gól, ale takisto mohli odpovedať aj domáci, kedy Sikora a neskôr aj takto Downing sa snažili prekvapiť Tomáša Vošvrdu. To je pripravené Balen so Skokanom na vhadzovaní. Okamžitá strela Haščáka bez prípravy. To vyhrá to vhadzovanie. Haščák na opačnú stranu na Svitanu.
ten ešte v páde sa snažil niečo vymyslieť. Teraz to pre čelom Horelo, čo bude na opačnej strane. Gachulín je zautočil spolu s Valentom. Downing si už púd nedokázal. Beckenov stiahnu na svoju hokejku do lepšej pozície. Jiri Lepe. Aj za slov Drgoňa dostávajú opäť opračené do útočného pásma. Martinen si teraz musel dať pozor. Downing ešte klepol. Toto Valentové nahodenie. Valent sa snaží ešte niečo vymyslieť a už tu mal na dlhú hokejku. Ako prvý tam bol Drgoň. Teraz tam bolo hrazenie Skokana a Martinena. Ešte si tam títo hráči niečo vysvetľovali. Toto bola parádna prihrávka od Haščáka na Svitanu, ktorý bol zrazený na ľad Janom Sikorom. Ale aj to svedčí o kvalite týchto hráčov, ktorí sa vidia doslova na slepo a vedia si to prihrávať aj v takýchto ťažkých pozíciách. Kralik len nahazuje na zadný mantinel. To najďalej od detvianskej brány. Pokaždý tam Korčula Askarov, ten to spravil veľmi dobre, pretože dokázal odbrojiť Dalhusena len nakrátko. Pretože už sa zaslúhol Vanda sa opäť. Tam si rútia na Tomasa Šola, ten teraz trošku zaváhal. V rozhorávke za bránou musel mu prísť pomôcť Lalík. Čako na rimšu, ten tu sa odrazil rimšovej Korčule. Okamžite mu Askarov vracia. Rimšo napriahol k strele, ale už tam bol Dalhusen. Tak posiela tu len za bránu. Vanda zbyl odstavený Lalíkom, teraz sa musia mať detvanie na pozore. Ďalší rodiac sa protiútok, teraz Tandlovský. Bol tiesnený Lalíkom a puk opäť opustil hraciu plochu. A zvať sa bude v 15. obrannom pásme. Toto bol ďalší nepríjemný, nebezpečný protiútok. Pozrieme sa na Preissingera, ktorý spolu s Drgoňom rozhodli predchádzajúce stretnutie s Miškovcom, ktoré Poprad vyhral po predĺžení. Toto má svoj hokejka, toto bolo pokus o dlhé vysunutie kapitána Ladislava Šturka. Frederik Pekaj to videl, ale dokázal namieriť presne na hokejku svojho kapitána a tak nám zakázané uvoľnenie vracia opäť. Takže to hry do obraného pásma Detvy. Pekne s Legrapanom si hľadovanie zopakujú. Takujú sa už tam byť zmocnili tuto. Bojú za svoju, tam za vlastnou bránu, je tam Tavi. A vy na Kramára. Kramár nahazuje pokus o teč. Šol skrýva puk medzi svojimi betónmi. Pozrieme sa na to, ako Kramár nahodil. Výborne sa tam snažil tečovať ešte Livingstone, ale Šol bol na túto situáciu pripravený. 2 sekundy sme odkrojili z druhej polovici dnešného stretnutia. Zatiaľ Detva stále vedie nad Popradom 2-1. Livingstone vyhral aj ďalšie popradské vhadzovanie. Bude ten kudo kritiku ako prvý, uvidím, čo mu podarí do sebe bezpečia. Zatiaľ nie, Livingstone Indor dokorčuloval. Martinen. Livingstone narazil, teraz sa Detvania oslobodia, dostanú si do stredného pásma. Valent si to pripravuje na strelu o Švrda. Výborne pravým betónom. Valent už teraz nedokázal. Dostať kúku, dostal sa tam až teraz po Taviho zaváhaní. Sikora hľadá svojich spoluhráčov, pýta si tu Gachulinec. Sikora len nahodil, ten kúk bol zrazený. Valent ešte bojuje. Tu boli s Hudecom. Hudecom narazil Downing. Zagrapan. Ešte stále Detvania nastavovaný v útočnom pásme. Rozhrajú veľmi dobre. Gachulinec nahadzuje. McDonald sa tam uhol. A táto prihrávka Jana Sikoru už nenašla. Nikoho na osiko získa. Teraz si McDonald pýtal prihrávku od svojho brankára. Luptak tam nenarazil Drgoňa. To sa možno táto situácia vyžadovala. A teraz Matúšové Paločkové. Vyhodenie obranej tretiny skončilo až odrazom od strechy detianského zimného štadióna. Tu vidíme tú Valentovú dobrú strelu. Výborný vo Švrdov zákrok. Opäť Ernest Dobroš poslal na ľadovú plochu.
týchto italianských mladíkov Patrik Halama na dôležitom vhádzovaní s Petrom Bialončíkom. Bialončík už to repe okamžite backendom po obvode mantinelu, posiela puk až do stredného pásma. Šol teraz len spomalil, potrebujete si poza jeho bránu. Lukta, Lukta vyráža do protiútoku, posiela puk na McDonald, ten ten vracal. Ale túto jeho prihrávku zachytil Matúš Paločko, teraz sa Ernest Botroš hnieva. Teraz si McDonald čo to vypočuje od trénera na hradskej lavici. William. Rice, Luptáka, ten sa tuto nedotkol. A je tu ďalšie zakázané uvoľnenie. Zdravíme sa na Brejčáka, ktorý napriek svojmu nie vysokému vzrastu je veľmi platnou oporou popradského tímu. Je to veľmi šikovný a skúsený zadák. Treba povedať, že ešte stále iba Popradčanom Jona Erwin, ktorý je takisto mimoriadne skúsený zadák. Ten dobrý korčuje, Raščáková strela. Stokan sa pokúšal ešte tečovať. Tiesnej blízkosti tiesnej brány, Haščák na Skokana, ale Rice dal pred ňou svoju hokejku, Svitana na Haščáka, krásny vyrovnávajúci gól. V tejto chvíli Haščák potvrdzuje povesť najlepšieho strelca a najproduktívnejšieho hráča celej Typos Extraligy. Toto bola skutočná gólová lahôdka. Pozrieme sa na to ešte opakovanom zábere, toto čo teraz vymysleli. Popračania si môžeme pretáčať dookola. Svitana si nakorčuloval až hore na kruh, zbavil sa Luptáka a milimetrovou prihrávkou našiel Haščáka, ktorý nemal problém, aby prekonal Tomasa Šola a vyrovnal skore stretnutia na 2-2. Marcel Haščák teda s ďalším úspešným zásahom na svojom konte. To je 14. gól už v aktuálnej sezóne. Do svojho backenda Vanda sa teraz zachytil Trevor Cox. Ďalí na Rinču. Takže by sa to strátil z dohľadu. Čovaný, ktorý hráčil na striedačke, vazovať sa bude v strednom pásme. Ešte by to mal vyhrať to vazovanie. Dobrý Fekieč, okamžite ho atakoval Tavi. Klima posielal puk na Viktora Fekieča, ten sa však veľmi nedostal. Chyba je naozaj centimetre, aby táto prihrávka skončila na Fekiečovej hokejke. 6 minút 44 sekúnd pred koncom druhej tretiny, kde to je vyrovnané 2-2. Toto je určite obraz hry, ktorý chcel vidieť Peter Mikula. Pracovania v tej úvodnej tretine ako boli zaskočení tými dvomi gólmi, ale teraz už prevádzajú tú hru, na ktorú sme u Kamzikov zvyknutí. Vždy tu boj v rohu pri mantinely. Snaží sa tam McDowen a takisto je Luptak vybojovať ten puk. Ale hrozil protiútok. Ten sa chvíľku nedostal, toto bola nepresná prihrávka. Goliana na Halamu ešte snažil zagojovať McDowen a Lupták. Lupták teraz ako sám jediný korčakuje medzi popravskými obrancami. Livingston. Livingston teraz to mal ťažké, pretože okamžite ho tam odsekával Halama aj Golian. Prejčak. Prejčak chvíľku na svojej hokejke. Spolupráciu za grapanom
sa dostali nakoniec až na opačnú stranu, ale opäť sa píska. Zakázané uvoľnenie na bráti. Vádzovanie pre brankára vo švrdu. Daniel Gachuniec, na ktorého sa práve pozeráme. Ústrední obranca Kadiasnika z litvanského tímu. Ešte smeruje hlavný rozhodca u striedačky, na ktorej Ernest Bokroš čo sa vysvetlí, takisto vysvetluje čo Bokroš s obom trénerom, tak Bokrošovi ako aj Mikulovi. Táto konzultácia je za nami a môžeme pokračovať ďalej v hre. Strieľa, ešte tam bol pokus downing out touch, ale ten je stiločky len mimo na pračkej brány. V tej chvíli sice preletel cez celé to isko, ale pokračuje sa ďalej. Gachuniec teraz osamotený, sa snaží niečo vymyslieť, atakoval ho Bialončík, ale Gachuniec nakoniec len náhoduje, no žiadny mantinel, Valent nedokázal ten točku zachytiť. Teraz sa musí Gachuniec ponáhľať dozadu, pretože Matej Paločko ho nasledoval a nakoniec je z toho ďalšie zakázané uvoľnenie. Opäť sa bude vádzovať pred popradskou bránou. Jan Čachov už čaká na Petra Bialončíka. Na stelovaný útočnej trečine potrebujú streliť gól, pokiaľ chcú pokračovať v tom trende, ktorý nastavili v úvodnej tretine. Takže odtedy dvakrát inkasovali. Dvakrát Vinčan začína preberať režiu takto duelu. Vinčan v súboji s Matejom Paločkom, ten dokázal dostať na opačnú stranu. Bialončík teraz ešte zabojoval, je tam aj Matej Paločko. Výborná prihrávka do bránkoviska. Vynikajúca strela Bialončíka. Ale opäť zasahoval Tomášov. Rinča tiesnený, dvomi korčakujúcimi hráčmi nedokázal oslobodiť a svoj tým vynikajúci teč. Teraz to Bialončík spravil opäť veľmi dobre. Brejčakov nahodený puk, ďalší teč pred čolom. Ani tento neskončil v detenianskej bráne. Rinča teraz posiela k ľadu Matúša Paločka a toto neuniklo pozornosti jedného z hlavných rozhodcov za nedovolené bránenie. Budeme teda svedkami ďalšej popradskej presilovky. Pozrieme sa ešte na tieto výborné situácie, do ktorých sa Popradčania dostali. Toto bola Bialončíková strela po prihrávke Mateja Paločka. A Matej Paločko sa pokúšal zápätie aj takto tečovať. To je nahodený puk od modrej čiary. A Vyurimša bude hráčom, ktorý teraz veľmi nespokojne odchádza na trestnú lavicu. Poprad má v dispozícii dôležitú presilovú hru, ktorou by mohol otočiť. Zatiaľ vyrovnaný priebeh stretnutia. Po tom, čo Poprad úvodné tretiny dvakrát inkasoval, tejto druhej sa im podarilo vyrovnať a teraz majú možnosť v tejto presilovke otočiť skore stretnutia na svoju stranu. Vidíme, ako sa teda bude kamzikom dariť v tejto ponúknutej presilovke. Hrajú zlom poľahky na opačnú stranu. Tam ešte naháňal Kuk Valent. To tam dali ho do útočného pásma. Freisinger zostrelil Tomáša Šola. Ten puk skončil na jeho maske. Toto bolo nepríjemné, hlavne z pohľadu brankára. Zatiaľ sa nepíska, pokračuje sa hrať ďalej. Freisinger na Svitanu. Pred bránou pracuje neunávne Skokan. Predomňa strela skončila na zadnom plexisku. Downing teraz s duchom oslobodzuje svoj tím. Hra si bol Švrda. Ten rozhoráva na Drgoňa, ale Downing tam zabrzdil. Ten Drgoňa pokúzo okamžitý protiútok za drapa. Hra na zadný Martinov, hra si šol.
Zatvania sa teraz oslobodia, môžu zaútočiť, je tam Viktor Fekiaž a Daniel Gakulinec. Viktor Fekiaž zbieral sekundy, nakoniec aj náhodil, len tak zľahka na zadný mantinel a už sa musí vrátiť, pretože okamžite naštartoval do protiútoku Haščák. Tak už nepríjemňovali život Sikora, to už Viktorom Fekiačom. Sikora teraz výborne zabojoval aj s Gakulincom a opäť oslobodil svoj tým. Opravdu ostáva ešte 30 sekúnd do návratu Rivera Rimču, aby niečo vymysleli v tejto presilovej hre. Dalhusen skutom na svojej hokejke, vybral sa na úplne zimný výlet. Opäť tam bola taká situácia, ktorá možno mrdela faulom na Bandasa. Bandas opäť skutom na svojej hokejke. Bandasom je tam skôl aj Zagrapan, Handlovský na opačnú stranu. Takže nahodenie Livingston. Martinen teraz nedokázal Livingstona obrať odkud, ale nepodarilo sa to teraz ani prebírkovi Fekiačovi. Vandas bude strieľať, ďalší teč, tentokrát ale v podaní Martina. Teraz to tam Šol spravil výborne, skôzol sa podáde a sledujeme Rimču, ktorý naskočil na hlad z trestnej lavice, fantastický vo švrdov zákrok. Tak toto bol ďalší veľmi pekný moment. Zapätí sa nepíska, teraz sa nám presunula už za detvianskú bránu. Teraz Detvania očakávali prerušenie hry. Downing tam má ešte Sikoru, ale toto bola prídavka, ktorú Čachu nedokázal spracovať. Vandas ešte naháňal ten puk za detvianskou bránou, stále je na popradských hokejkách, teraz tam stále trvá tlak Kamzikov ešte po tej predchádzajúcej presilovej hre. Ďalšie, opäť vracia puk naspäť, teraz je to len také vlúzenie pri mantinelli. Malík nedokázal odbrojiť Matia Paločka. Repe striela, opäť zasahuje Tomášov. Valen to vyviezol. Púd až do útočného pásma, ale tam bol opäť odbrojený. Rimša teraz zasiahol Korčulov. Veľmi dobrý návrat. Takto zámorského zadáka detvianského týmu. Ďalnočík, Androhoň, dôrazne narazil. Tam skáckal kuk teraz pred detvianským brankárom. Repe sa musí vrátiť. Teraz záverečný minútach tejto druhej tretiny. To majú Detvania mimoriadne ťažké. Odtedy tam najofenzívnejšia formácia s Havšťákom, s Vitanom a takisto aj s Kokanom, ktorý teraz bojuje o puk s Rimčom. Rimčovi na pomoc ešte Viktor Fekiaž, nahodenie na Šova. Končí vyrazeným pukom. Ale ten už nedokázal nikto z Kopračanov upratať do detvianskej brány. Rimša nádzoval, bude zrazený Kramárom. Detvania udržia to útočné pásmo. Perfektne zabojoval teraz. Gakuline spáli vo švrda bez problémov. Vita. Posledných 18 sekúnd dostáva do konca druhej tretiny. A toto sú tie horúce momenty, ktoré sme videli. Predchádzajúci chvíľa, to bola Preissingerová strela. Vandas takto sa snažil to prestreliť Tomasa Šulanu a toto bol vynikajúci von švrdov zákrok po tom, čo dostal kuku Rimša hneď ako naskočil z trestnej lavice. To boli pekné momenty, ktoré sme sledovali v predchádzajúcich minútach. To bolo hadzovanie prospech Detvanov. Cox narazený repem na zadný Martina. Cox ešte hľada, komu by prihral. Martinez strieľa. Teraz tam bola dobrá strela, ak sa nemýlim, tak tam bol Ajzer. Dobrime sa na to ešte raz. Ešte tam šarvátka medzi Coxom a Handlovským. My tam niečo vysvetlovali ešte. Potom ako už zaznela sirena, ktorá nám ukončila druhú tretinu, po ktorej je Detve stav vyrovnaný 2-2. Zapričinili to hlavne Mike Dalhuysen 25. a Marcel Haščák v 33. minúte. Pozrime sa na tieto dva mimoriadne dôležité góly. Ako prvý teda znižoval a strieľal kontaktný gól Mike Dalhuysen, ktorý využil slonenie svojich spoluhráčov pred detvianským brankárom a takto z osikloviska prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. A potom prišla táto ukážková kombinácia, milimetrová prihrávka Svitanu na Haščáka. No a ten strelil svoj 14. gól v tejto typos extraligovej sezóne. Takže
takže detve po dvoch tretinách zase vyrovnané 2-2. Čaká nás prestávka, ozveme sa opäť na začiatku tretej tretiny. Detve máme pred sebou záverečnú tretinu zápasu medzi Detvou a Popradom. Zatiaľ je po dvoch tretinách stav nerozhodný 2-2 a zapríčinili to aj títo dvaja popradskí strelci. Najskôr Majek Dahlhuysen strieľal kontaktný gól na 1-2 po takejto dielovke od modrej čiary. No a druhý vyrovnávajúci popradský gól strelil kto iný ako najlepší strelec súťaže Marcel Haščák po ešte lepšej prihrávke Patrika Svitanu. Ten sa takto zbavil braniacich protihráčov a našiel Haščáka v úplne ideálnej pozícii. Takže zásluhou týchto dvoch mužov v modrých dresoch je po dvoch tretinách stál vyrovnaný 2-2. Takisto je teda vyrovnaný aj stav jednotlivých tretín. Tu prvú vyhrali naopak Detvania 2-0. A je to ako keby repríza zápasu, ktorý sme videli v Tipsport Kaufland Cupe, ktorý sa hral tu tiež v Detve, skončil nerozhodným výsledkom 3-3. No a celkovo tie zápasy medzi Detvou a Popradom sú mimoriadne vyrovnané, pretože Detvania dokázali zvíťaziť v Poprade výsledkom 3-2. Takže evidentne možno aj herný štýl týchto šíperov jednému či druhému týmu vyhovuje. Okamžite sa rúti do zakončenia skokan. Tomáš Šov zasiahol svojím pravým betónom. Poprad mohol otočiť skóre stretnutia vo svoj prospech hneď v úvodnej minúte a ešte stále sa o to snaží. To bola ďalšia Haščáková na tú pozícii, kde sme na Haščáka zvyknutí. Haščák opäť skúča na svoj hokejky, kruží okolo brány. Tam mu Svitana výborne korčuloval na osy kliziska. Tomáš Šov teraz skončil hlboko vo svojej bráne, ale my sa pozeráme na Vošvrdu, ktorý je aktuálne jednotkou celej súťaže a dnes takisto už vytiahol viacero famóznych zákrokov. Čekaj teraz zakytil kuk v prednom pásme, ale len na krátko. Opäť Čekaj kuk na svojej hokejke, vrátil sa naspäť do obranej tretiny. Frederik Čekaj teraz citatečoval, ale Brejčák už posiela opäť. Ujšená, ten teraz trošku riskantne, ale vyšlo mu to, nakoniec tam dokočilo ako prvý Handlovský. Myslím, že si robí priestor, čakal na prihrávku, nakoniec si Brejčák vybral Handlovského na opačnej strane. Reisinger ešte v súboji s Jendrovom, ukázal sa ho zbaviť a pokúšal sa aj zakončiť, ale to už mu nevyšlo. Jendrov tam zaváhal, ktorý chceli hasiť jeho spoluhráči. Ujšen to len zľahka prehodiť na Handlovského. Ešte zvládne súboj s Frederikom Fekiačom, na opačnej strane Zagrapan. Zagrapan narazený Jendrovom. Dahlhuysen si robí priestor. Nádzoval do predbrankového priestoru, ešte tam páli Handlovský, na dvakrát zasahoval Tomáš Šov. Dahlhuysenová ďalšia dielovka, Tomáš Šov len vyráža. Zagrapan sa už ďalšiemu zakončeniu nedostal, pretože skončil zrazený na ľade, ale hrá sa ďalej. Ešte stále trvá tento nebezpečný popradský útok. Zagrapan na Dahlhuysena, pred ním Klíma a už nakoniec až v týchto chvíľach sa konečne Detvania nakrátko oslobodzujú, potrebovali prestriedať. Dahlhuysen posiela okamžite Zagrapana do útočného pásma, tam bolo zakávanie, zakončenie a je tu tretí popradský gól. Popradčania zásluhou Taviho sa dostávajú do vedenia, otáčajú vývoj stretnutia, teraz tam bola veľká chyba v detvianskej defenzíve. Pozrieme sa na tešiacich sa Popradčanov a pozrieme sa na toto zaváhanie Lalíka, po ktorom takto si prebral puk Zagrapan. Nakoniec tam bolo ešte Livingstonové zakončenie. Teraz budeme vidieť detailne, či bol Livingston tým hráčom, ktorý nakoniec dopravil puk do siete. Je to tak. Livingston s ďalším popradským presným zásahom na svojom konte otáča vývoj stretnutia. Detvania potom, čo viedli 2-0, tak trikrát po sebe inkasovali. A Poprad sa teda hneď v úvode záverečnej tretiny dostáva do vedenia. Teraz tam
Matej Paločko. Nádzoval zadný mantinel, kde už korčoval Matúš Paločko. Ten si teraz snaží obohať ešte Sikoru. Teraz ešte stále v súboji so Sikorom. Výborne tam Matúš Paločko zapracoval. Prospekt svojho týmu Golian. Golian teraz odsamotený. Rekl vracia naspäť na zadný mantinel. Tam si dokonal pred Rajsom Bialončík. Bialončík narazený Golianom, ale neveľmi dôrazne. Teraz vyráža Sikora do rýchleho protiútoku, ale ten nestihol dokorčulovať, opäť zakázané uvoľnenie. Tam sa nám vracia naspäť do detvianského obraného pásma. Pozrime sa na tieto dve situácie. Takto mohol Skokan už streliť popradský gól. A takto takisto po náhodení Dalhusena. Výborne sa Tomáš Šol pred Handlovským. Ďakujem sa to ale. Nám Zitom teda podarilo. A aktuálne vedú, kde 2-3-2. Skokan s Valentom si budú musieť vádzovanie zopakovať. Na Kočkoťa na Sikoru. Downing, Downing sa snaží vymorať Dalhusena. Downing Kočkoťa na zadný mantinel, ale Brejčák elegantne sa dostal skutku ako prvý. Martinen teraz len nahodil, jeho skôrači išli prestriedať. Skokan už na šlapov proti útoku nádzuje vzduchom na zadný mantinel. Martinen si musí dať pozor. Viktor Fekiač okamžite atakovaný. Skokanom končí až vo švrdu. Teraz to bratský golman spravil dobre, ukludnil celú túto situáciu, pretože raz sa rýchlo striedol na jednej či druhej strane a videl tam roztočovaný Detvanov. Takže aj za cenu zhadzovania vo vlastnom obrannom pásme ten Pukračík udržal po svojej lapačke. Opäť musí zhadzovanie zopakovať, Viktor Fekiač ani nereagoval. Hodený chuk, zrejme tam videl nejaký technický nedostatok u pokrackých okejistov. Perfekier a Preisinger opäť oči v oči. Aj ten zakviesnený v sebe, ale nakoniec. Takže si vyrážajú do plaču útoku teraz Vanda, čo tam snaží ten tuk vybojovať. Vyťah on vytal medzi zranecimi. Vášim popradu, Vanda opäť dokorčiloval. Ale trvá Popradský, nebezpečný protiútok Tomášov. Zasahom na ľadovej ploche prisadol svojho výstroju. Ešte tam bola dobrá šarvátka. Kde ten puk je, teraz ho vidíme. Pozrime sa, čo vymysleli Popradčania. Handlovský takto. Bude posunul na Preisingera. Ale bol pozorný. Detvania už dlho hľadajú recept, aby nadviazali na ten úspešný vstup do zápasu. Snažia sa niečo vymyslieť, možno sa im to podarí teraz. Kok zaviezol vstup do útočného pásma. Repe sa snaží odzbrojiť, ale Kok je dobre technicky vybavený hráč. Strela Jendrova, tečová na tesnej blízkosti o švrdovej brány. Askarov okamžite nahadzoval, ale tam sa už s týmto náhodným tukom Kandici vysporiadali, teraz si tam Askarov elegantne obhodil Livingstona. Tauhusen na Zagrapana, Zagrapan na Taviho. Tauhusen si bude robiť priestor pred bránou. Show musel zasahovať a avizované ďalšie vylúčenie. Pošvrda už opustil svoju bránu, teraz sa píska. Dominik Jendrov bude hráčom, ktorý si pôjde oddychnúť na trestnú lavicu. Uvidíme ten zákrok, v ktorom sa pískalo. Jendrov mimoriadne nespokojne teraz odišiel, teraz sa hnevá na verdikt hlavného rozhodcu. Vidíte, ako teraz ešte niečo kričal na jeho adresu. Jendrov teraz bol vylúčený. Teraz sa veľmi, veľmi hnevá. Tu si budeme môcť pozrieť detaily, tú situáciu, čo sa tam vlastne stalo. Tu sledujeme ten zákrok Jendrova na Dalhusena, no neviem,
Bolo to možno trošku prísne posúdené, ale nič to nemení na tom, že Poprad má k dispozícii ďalšiu presilovú hru. Vedie v zápase 3-2 a môže tento svoj náskok ešte zdôrazniť. Drgoň. Drgoň posiela pudom na Haščáka. Svitanová delovka. Šurda výborne. Opäť zasiahol svojim betónom. Haščák. Haščák si robí priestor na strelu. Na strelu je puk a je tu ďalší gól. Marcel Haščák strieľa svoj druhý gól v zápase. A v presilovej hre zvyšuje vedenie Popradu už na 4-2. Marcel Haščák, najlepší strelec typu z extraligy, sa stáva aj hviezdou dnešného duelu. Pozrime sa, ako si dokorčoval ten puk, spravil si priestor, bod aký ho nahodil a nakoniec tráfil ten priestor, ktorého tam naozaj nebolo veľmi veľa medzi betónom a žrďou. Pozrime sa na to, kade ten puk dokázal prejsť do detvianskej brány. Ale neuveriteľné sa stáva skutočnosťou a Poprad vedie nad Detvou 4-2. Teraz je veľmi nespokojný Ernest Bokroš, ktorý teraz v otvorenej hráčskej lavici, otvorenej striedačke vykrikoval niečo na adresu hlavného rozhodcu. Vidíte, ako teraz veľmi nespokojne ešte. Tam zatína zuby a toto sa mu nepáčilo. Zrejme nebol spokojný s tým prechádzajúcim Jendrolovým vylúčením, ktoré bolo možno trošku prísne, ale už to nič nezmení na tom, že Poprad premenil ponúknutú presilovku veľmi rýchlo a dostáva sa tak do dvojgólového vedenia. Detva 4 krát po sebe inkasovala a dvakrát bol hráčom, ktorý skóroval, Marcel Haščák. Teraz Bokroš veľmi nespokojný. Nedalo mu to, dvakrát behol dole až na kraj hradskej lavice, aby si vydiskutoval túto situáciu s hlavnými rozhodcami. Ale sledujeme teda ďalej, čo Detvania vymyslia v ďalšom priebehu tretej tretiny, pretože ešte nám ostáva dokonca viac ako 14 minút, čo je dosť času na to, aby Detvania skorovali, dokázali vyhrať úvodnú tretinu 2-0. To bola Klimová strela, ktorá bola zblokovaná Dalhuysenom. Detvania vedia byť nebezpeční, vedia premieňať príležitosti a potrebujú čo najskôr skorovať. Cox teraz trošku s problémami sa dostal v kuku, je zakliesnený medzi Zagrapanom a Brejčákom. Cox ešte bojuje, keď je tam aj Askarov. Stále ten puk ešte nie je hra až teraz. William Čachov má na svojej hokejke. Lalíková strela, výborný zákrok od brankára vo švrdu. Ešte mu tam clonil Trevor Cox. Takto sa dokázal presadiť William Čachov medzi tromi braniacimi hráčmi. A táto strela nakoniec skončila až vo švrdovej lapačke. Reklamná prestávka, ktorú určite potrebovali najmä Detvania. Petr Mikula už o niečo spokojnejší, ale tu je mimoriadne nasrdený Ernest Bokroš, ktorý nemôže byť spokojný s priebehom zápasu, pretože jeho zverenci viedli. Viedli 2-0. Ale to už je minulosťou, pretože od druhej tretiny 4-krát inkasovali a sú oni, ktorí musia doháňať zatiaľ dvojgólové manko. Tento zápas mali výborne rozhoratý, ale samozrejme, treba povedať, že dnes proti ním stojí aktuálne najlepší tým typu z extraligy Poprad, ktorý je na prvom mieste ligovej tabulky. Ale pred zápasom bol veľkým favoritom. Jason Downey sa teraz snaží zbaviť braniacich protihráčov. Teraz sa píska. Píska sa valentové postavenie mimo hry, potom čo Jason Downey vnikol do útočného pásma. Downey teraz nespokojný a konzultuje to s obidvomi čiarovými rozhodcami. Jason Downey je zamorská posila Detvy, ktorý má na konte viac ako 5 sezón v AHL.
teda určite zaujímavý. Ešte priebeh tohto zápasu. Vlaščák má dnes výborne našliapnuté k ďalšiemu hetriku. A v tejto sezóne už má na konte 2. Ten prvý sa mu podarilo prvý Michalovciam. Pozrieme ešte najprv tým na túto situáciu. Takto sa pokúšajú prekonať Tomáša Šova po 5. krát aj Bialončík spolu s Matúšom Pavločkom. Ďalší nahodený kuk, ďalší Šovov úspešný zákrok. Teraz sa nám Raúke presunula do rohu Kozíska, kde je puk zašliapnutý. Tam sa snažia vydolovať veteránsky hráči, darí sa to teraz Halamovi. Vysúval okamžite do trestúto Kulúbcáka. Ale už je opäť pravde prvá Haščáková formácia s Kokanom a Svitanom. Kokan dostal od zakončenia, opäť tam bola výborná kombinácia týchto skúsených hokejistov. Haščák teraz len pritýkol kuk smerujúci do útočného pásma a ešte tam Kokan bojuje. Odskúčení troch braniacich hráčov. Ide zvyk na opačnú stranu. Okamžite smerovaté puk na Svitanu a zápätí na Haščáka. Ako som už spomínal, ten má našliapnuté k tretiemu hetriku. V tejto sezóne už dosiahol 2. Jeden proti Dukle Trenčín a potom aj proti Michalovciam. A dnes teda Vedolový Haščák môže pridať aj tretí hetrik v tejto sezóne. To bolo veľmi ľahké, jednoduché nahodenie, ktorým Bošurda nemal absolútne žiadny problém. Dokonca potrebujú prestriedať, pozrieme sa na tú predchádzajúcu príležitosť, na tú kombináciu. Kedy si Bialončík vymienal puk s Matúšom Pavločkom. A toto bolo zakončenie Haščáka po Svitanovej prihrávke. Vidíte, že Haščák nevrhá časom a okamžite, ak si dostane kuku, tak striela. Aj to je možno to. Vlastne ho robí najlepšieho strelca súťaže. To je skvetlý kuk za svojou bránou, ale píska sa až teraz, píska sa tam s dynutou hokejkou. Zaujíme sa na Michaela Vandasa, isto úsobného, mimoriadne kvalitného hráča, ktorý je veľkou oporou Pračanov aj v tejto sezóne. A táto trojica, Handlovský, Preisinger a Vandas, sa poznajú aj spôsobne neuzvolené. Spolu s nimi tam hral Adam Drgoň. Nakoniec všetci putovali puk Tatry. Sú určite platnými posilami kamzíkov. Je sa nám v strednom pásme, tentokrát však nie po gole. Preisinger bojuje s Halamom. Rúša, Rúša nahadzuje na hodný mantinel. Jendrov tam okamžite korčuluje. Je to zadá, ktorý sa teraz vybral na takýto ofenzívny výlet. Rímša. Je to také zaujímavé, pretože sú tam sami obrancovia na ľadovej ploche. Jediný útočník je tam Halama. Je tam Martinen, Gachulinec, Jendrov. Takisto aj Rímša, teraz ďalší pokus o nastrelenie zblokovaný. Gachulinec sa snažil nahodiť. Teraz sa píska postavenie mimo hry, pretože Gachulinec už vytiahol ten puk zo stredného pásma. No zaujímavé, teraz sa v jednom momente objavili na strane Detvy na ľade štyria obrancovia. Ale no, tam bol ako jediný útočník. Zaujímavý scenár. Čiže to nebol zámer mesta Bokroša, mimo toho situácie. Na tejto chvíli sa už teda ustavila kompletná formácia Viktora Sekiača. To je skrýmo, na ktorého sa práve pozeráme. Na opačnú stranu korčuje Matej Lukta. To Sekiač výborná prihrávka backendom do brankoviska, ale tam zasiahol Šmrda svojou
hokejkou. Pozrieme sa, čo vymyslia teraz Kanzíci. Tam je mu ten puk sklzol. Tu Preissingerovi pri hrávke z hokejky. Tavi ešte páli. Zagrapan tam bojuje za bránou. Spolu s Livingstonom. Príma len vzduchový priestor. Na opačnej strane Livingston dokočil ako prvý. Bol zrazený Lalíkom. Ešte stále sa Litvania nedostali z obranného pásma. Zagrapan. Teraz bez hokejky. Prišiel plenu, tejto chvíli sú zobývo z ľadu. Bude zašliapnutý za detvianskou bránou. Pozeráme sa teraz na to detaile. Lukták je tam zašliapol, ale naďalej ostáva na popradských hokejkách. Výborná prihrávka. Kramar bude nahadzovať. Tu bol zblokovaný Klíma. Klíma vyráža do protiútoku. Hudec a Tavi. Detvania dostali k tomu, aby zachytili puk v útočnom pásme, aby niečo vymyslel. Jaskarov sa ruky z veľkého úhla pred bránu, nakoniec skončil aj za spolu Bialončíka, za popradskou bránou. Paločko on vyhadzuje. Bol to Matúš Paločko, ktorý rozhľadal Mateja Paločka. Ešte stále Poprad s gólom na hokejke. Opäť Matúš Paločko. A teraz Detvanom ako keby dochádzali sily. Je to scenár, aký sledovali aj v zápase s Michalovcami, keď Detvania pribúdajúcimi minútami ako keby strácali dých a neustále to pred ich brankárom horelo. Martinen teraz sa musel otočiť pred Haščákom, ktorý sa ho snaží odbrojiť. Martinen poslal puk dozadu na Valenta, ktorý okamžite na Gachuninca. Gachuninec zadovku na Downinga, Downing striela, výborný vo Švrda. Haščák okamžite posiela na zadný Mantina. Dalník si musí dať pozor, pretože atakoval Skokan. Dalník vyraže do protiútoku, zbavil sa Haščáka. Gachuninec vysúva Valenta, ten bol odzbrojený Brejčákom. Veľmi pekná práca zadáka dopradu. Haščák opäť skúto na svojej hokejke, vysúva do protiútoku Smitanu. Smitana si robí priestor a Tomáš Šov zasahuje svojou vyrážačkou. Puk je stále v hre, len tak, že sa neobtrel od stropu detvianského zimného štadióna. Teraz už nedokázal Haščák nájsť Svitanu, ktorý šiel za Ohusen v strednom pásme. Haščák cúva. Sátu na dal Ohusena. V tejto chvíli už taká formácia strieda. Je tam opäť Zagrapan. To je teraz iný ako s Preissingerom. S nimi Handlovský. Teraz sa Vanda dostáva do zakončenia. Vyhrával Handlovskému. Takisto výborná kombinácia týchto dvoch hokejistov. Zapätí ďalšia nebezpečná strela, ktorá teraz do strela Česánka len tak neskončila za chrbtom detvianského brankára. Pozrime sa na tieto pekné momenty. To bol ten pokus, ktorý mohol skončiť po strele Matúša Paločka v detvianskej sieti, ktorý sa dávny takto preveril pozornosť Tomášovo Švrdu, no a toto bola tá prihrávka Vandasana Handlovského, ktorý bol ale tiesnený detvianskými zadákmi. Určite spokojnejší Peter Mikula teraz využíva reklamnú prestávku na to, aby si jeho zverenci oddychli, ale určite iná atmosféra je na opačnej strane, na detvianskej hráčskej lavici. Teraz tam konzultuje Ernest Bukroš aj so svojím asistentom Oskarom Fatulom celú situáciu a vidíme, čo vymyslia títo kormidelníci a detvianské lavičke, pretože potrebujú skórovať. Do konca tretej tretiny ostáva 6 minút a 42 sekúnd. Detva stále prehráva s Popradom 2-4. 4 krát po sebe dokázali Kanzíci presadiť. Detvania premrhali ten dvojgólový náskok z úvodnej tretiny. Zagrapan teraz už nedokorčoval ten vyhodený puk. Zaznamenanie sa na hra vráti naspäť. Marek Zagrapan, takisto mimoriadne skúsený hráč, veľká opora Popradu. Ani to nemá v dnešnom zápase jednoduché. Čo to majú Vania, všetky Popradské, hráči veľmi dobre prečítaný. Aktuálne Marek Zagrapan v tejto sezóne má na konte 19 bodov za 4 góly a 5 asistencií.
Taký súboj v rohu pri mantinely. Starov, snaží z veľkého uhla, čo sa čím do predbrankového priestoru. Čakov nedokorčilo, až ten Cox. Cox vie vymyslieť prihrávku, ktorá dokáže prekvapiť. Okamžite Askarov páli. Hraje s Golianom teraz. Korčilo ju až naspäť za svoju bránu. Golian to treba prestriedať. Nechal tam Rajsa samého. Paločko ako jediný početujúci hráč. Snaží teraz prekaziť detianskú rozhrávku. Musíme na Valenta. Na pašu strana Gakulinca. Sikora sa mi neprebojoval. Potom cez modrú čiaru. Gakulinec. Na Martinena. Martinen zadovkou na Downinga. Ale okamžite k nemu pristúpil Juri Repe. Valenca pokúša. Po druhý krát. Vybojovať ten puk. Zhod si ho aj nahodil. Ale Repe je pri ňom ako prvý. Vidíme ten súboj. Potom prišiel na pomoc Adam Drgoň, Bialončík sa len otočil, aby sa zbavil dobiehajúcich Detvanov. Ešte teraz. Mala problém dostať futba točného pásma, bolo to trochu zašmyknutie Gakulinca, ale všetko vyriešil. Tento detvanský obranca je za pračkou bránou, popračenia sa nemusia ponáhľať, pretože majú na hrate. Majú o dva góly na svojom konte viac ako domáca Detva. Ale určite nebudú riskovať prípadný kontaktný gól. No pozeráme sa na Marcela Haščáka, dnešného dvojgólového strelca, ktorý teda je blízko k tomu, aby dosiahol aj tretí hat-trick v tejto sezóne. A možno sa mu to podarí aj v tomto striedaní. Opäť najobávanejšia popradská formácia na ľade. Navazovaný skokan na prípadnú prihrávku už čakali Svitana a Haščák. Perfektne strieľal. Hneď potom, ako sa k nemu dostal kuk, pohýra tom hadzovaní. Preča. A preto mu sa pošmykol, dokázal ešte do kutku sladové spečia. Teraz to Kutlanom vôbec nevyšlo. Závid sa snažil náhodiť cez klímu, ale tá pridávka bola veľmi prirýchla na to, aby ju klíma dokázal pečovať a tak teda vraceme nás späť do detianskeho obranného pásma k zakázanom uvoľnení. Dobre prestriedal na vazovaní Preissinger. Preissinger ustal. Potom žite Handlovský nahadzujú, nehodný má pínal. Preissinger teraz ušiel naraziť. Valentinovi Lalík. Veľmi vysoký čup, ktorý nakoniec skončil na radcej ploche, skončil v rohu. Vymša na stredu jedného zo svojich spoluhráčov na radskej lavici. Je to Maxim Askarov, ktorý schytal. Líder tutom. Opäť pozráme na energického Ernesta Bokroša, ktorý určite nie je spokojný. Určite bude mať čo svojim zverencom vyčítať, pretože doslova premrhali dvojgólový náskok v úvodnej tretiny. Tak sa snaží teraz ešte do nejakej lepšej pozície, pretože sú oni presne bránení. Tavy. Tavy teraz odrazom od bránky. Začala mať Maxima Askarova, to sa mu nepodarilo. Askarov tu tam svoje hokejky, ale Livingston je vysoký hráč, ktorý má aj dlhú hokejku, dokázal ho odbrojiť. Cox, Cox sa otáča, náduje do predbrankového priestoru. Ešte stále sú Detvania nasťahovaní v útočnom pásme. Čako, Čako teraz vraca naspäť na Tomáčneho. Cox, Rice, Rice bude strieľať. Ešte tam Čako pokúšal pečovať. Opäť Cox v súboji s Kramárom, tentokrát neúspel, ale prišiel tam Čako. Tu ešte Martinen sa snažil sklepnúť v útočnom pásme, ale nakoniec skončil na hradskej lavici Popradu. Vidíme sa teraz na tieto dobré príležitosti, takto Cox strieľal Čako. Sa stával na prípadnú dorážku alebo teč, a v zápäti je Rice. 5 minút, priestor do tvrdovej brány.
Martinen. Musíme na pozore, Paluško okamžite atakoval Kupčiansku rozhrávku Downing. Martinen sa teraz ocitol v útočnom pásme. Dokonca strieľal, ale to skončil len na plexisko. Jan Sikora ešte vydoloval, snaží sa ho prihrať Gakulincovi, ale to sa mu nepodarilo. Nie sa teraz musel vrácať naspäť. Tomu svojím zadákom prišiel aj Sikora, ktorý sa vrátil. Valen teraz hlboko. A teraz práve veľmi nepresne. Prihral tu na hodčovku. Prihajú celo proti hráča. Brejčák posiela na Bialončíka. Bialončík stále tuto na svojej hokejke bude strieľať. Tomášov musí zasahovať. Valík teraz vysúva. Askarov sa dostal až pred do švrdu a strieľa kontaktný gól, ktorým Detva znižuje na 3-2. Tak toto bola skutočná lavotka v podaní Maxima Askarova. 2 minúty 15 sekúnd pred koncom sa mu podarilo prekonať Tomáša vo švrdu po pradskej bráne a znižuje veľmi dôležitým kontaktným gólom na 3-4 z detvianskeho pohľadu. Pozrime sa, ako si to namieril priamo pomedzi popradských zadákov. Nastrelil to na vošvrdu, teraz to budeme vidieť úplne zblízka. Takto sa technicky zbavil braniacich protihráčov a dokázal ešte aj ten odrazený puk usmerniť za popradského brankára. Takže dráma v Detve pokračuje 2 až 4 minúty pred koncom. Znižujú Detvania na 3-4. Určite nás čaká ešte dramatický záver. Ale Skokan sa tam veľmi dobre vrátil. Skokan musel opäť svoju plavanú ofenzívnu formáciu. Ríša zabojoval. Pokud so Svitanom tam vyjadzuje sa všetky čiary. V tejto chvíli nespokojnosť. Ten Tvary Dalhusena, ktorý ešte ukazoval, že ten puk bol dečovaný. Takisto v tom myslí aj kapitán Kamzikov, Patrik Svitana. Už Rajs teraz Ernesta Bokroša, ktorý si v tejto chvíli zobral oddychový čas. Cíti príležitosť, minútu a 53 sekúnd pred koncom. Niečo ešte s zápasom vymyslieť. Stav aktuálne v Detve 3-4. Pozeráme sa na pokyny Ernesta Bokroša svojím zverencom. Detva potrebuje vyhrať hádzovanie. Na to konca rukových mikrofónoch aj počujeme tie pokyny Ernesta Bokroša. Takže asi takto si to predstavuje Ernest Bokroš. Uvidíme, ako to dokážu jeho zverenci zrealizovať. Určite to nie je jednoduché, keď proti vám stojí najlepší aktuálne tým súťaže. Očakávať aj zmeny v tých útočných formáciách. No a ďalším, čomu sa teda odhodol Ernest Bokroš, je povolanie brankára Tomasa Šovana hráčku lavicu. Takže Detvania v tejto chvíli už powerplay. Detvianský brankár opustil bránu. Okamžite sa nasťahovali. Detvania do útočného pásma dokázali vystreliť na vošvrdu. Ale to si budú musieť Milanes potom zopakovať, teraz tam ešte niečo vysvetľujú. Potom teraz tam aj vládzajú slovný súboj, potom budú nedočkaví. Skončila detvanský hokejka, Rimša okamžite strieľa. Košvrda sa musí teraz rýchlo presúvať od tyčky k tyčke, pretože ten puk smeroval z jednej strany na druhú. Trevor Cox. Grayson Downing si robil priestor, teraz tam padá a bude sa vylúčovať. Detva bude hrať presilovú hru. Ideme sa teraz na nespokojného Dalhusena.
toto je pohľad do neba, ktorý hovorí za všetko. Olsen už predtým. Dvakrát rezolutne čistil ten priestor pred svojím brankárom. Tentokrát tam hlavný rozhodca videl faul. Minútu 31 sekúnd pred koncom. Detva prehráva 3-4 a má k dispozícii presilovú hru, keďže Tomáš Šov opustil svoju bránu. Tak aktuálne 6 Detvanov stojí na lade proti 4 braniacim sa Popradčanom. Dramatické vyvrcholenie dnešného zaujímavého duelu. Teraz si Detvania pýtali dokonca ďalšie vylúčenie. Rimša zachytil v útočnom pásme. Leba nádzuje na Koksa, ktorý je za bránou. Posiela na Rajsa. Rajs na modrej čiare. Valent. Valentovať. Toto bola veľmi ťažké. To bola ťažká prihrávka od Rajsa na Valenta. Takto Popradčania zbierajú cenné sekundy. Nadlovský sa snaží ten puk vybojovať. Je tam aj Sikora, ktorý ešte bojuje. Opuk dal ním tvrdo narazený. Nakoniec Rajs posiela puk na Rimšu. Na opačnej strane Rimša strieľa. Koks sa pokúšal ešte o teč tejto strely. Rimša padá a Preissinger sa rúti na opačnú stranu, ale padá aj Preissinger, takže také úsmevné momenty teraz sledujeme v Detve. Okamžite Detvania vyrážajú naspäť do protiútoku. Toto bola veľká chyba, po ktorej sa Popradčania oslobodzujú. Zakázané uvoľnenie to nebude, pretože Dalhuysen je vylúčený. Posledných 30 sekúnd, Čacho sa dostal do útočného pásma, ale padol. Čacho ešte v odkúčení popradských zadákov, Askarov. Rimša bude strieľať bez prípravy, tá jeho strela bola zblokovaná Svitanom. Teraz to tam doslova horí pred popradskou bránou, ešte posledné sekundy. 12 sekúnd dokonca ostáva, Askarov nastreľuje ten puk na bránu. Trevor Cox. Ešte Martinen zachytil puk v útočnom pásme. Musia puk opäť za bránu, Askarov. Askarov tam bojuje s Kramárom. V tejto chvíli je všetko spečatené. Poprad vyhráva v Detve po veľmi dramatickom stretnutí 4-3. Videli sme naozaj pekný zápas, veľmi pekné hokejové divadlo. Domáci viedli v úvodnej tretine 2-0, potom dokázal Poprad vyrovnať a nakoniec sme videli ešte aj takéto dramatické vyvrcholenie. Na strane domácich to boli Jan Sikora a Riu Rimša, ktorí otvárali skóre v úvodnej tretine, potom sa k ním ešte poslednej pridal Maxim Askarov, ale hrdinami na opačnej strane boli Mike Dalhuysen, James Livingstone a Marcel Haščák, ktorý dosiahol dva úspešné zásahy dnešného stretnutí. No a my sa na tieto góly poďme pozrieť ešte raz v opakovaných záberoch. Takto sa dostali do vedenia Detvania zásluhou Jana Sikoru, ktorý z tesnej blízkosti dokázal dopraviť puk až za chrbát Tomáša Vošvrdu. Toto bol exportný zásah Rivera Rimšu, ktorý po prihrávke Trevora Coxa takto nechytateľne vymietol ľavý horný roh brány Tomáša Vošvrdu. Cox to spravil výborne a ešte lepšie to trafil River Rimša. Potom ale prišla popradská odpoveď. Popradčania dokázali streliť 4 góly v slede za sebou. Takto sa to podarilo ako prvému Majkovi Dalhuysenovi, ktorý prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste a prekonal Tomasa Šola v detvianskej bráne. Potom prišiel tento presný zásah Marcela Haščáka po milimetrovej prihrávke Patrika Svitanu. Takto si Svitana obkorčuloval detvianských braniacich hráčov a prihral to naozaj doslova v úzovkách na palicu Haščákovi. No potom prišlo takéto zaváhanie Lalíka, po ktorom Zagrapan našiel Livingstona a ten nemal problém pridať ďalší popradský gól. No a potom sa dostal v presilovej hre opäť k slovu Marcel Haščák, ktorý si takto nakorčuloval na kruh. Mal dostatok času aj priestoru na to, aby sa zorientoval a trafil to naozaj excelentne, pretože toho priestoru tam nebolo veľa. No a toto bol posledný gól, ktorým ešte dokázal Maxim Askarov takto individuálne znížiť skóre stretnutia na konečných 3-4. Viac sa ale Detvanom odpovedať nepodarilo a preto prehrali s Popradom výsledkom 3-4. Ja vám ďakujem za sledovanie dnešného priameho prenosu TV Tipsport a teším sa na stretnutie pri niektorom z ďalších prenosov.